Takže ešte raz vítajte. Nebudem to opakovať celé. Na jedinečnej otvorenej verejnej diskusii, ktorá má nasledovnú tému o genderovom divadle alebo o aktuálnych výzvach v súvislosti s genderom, či o práve umelcov, umelky na vlastný názor a seba vyjadrenie. Diskusiu vediem ja, moje meno som už povedala, Iveta Škripková, ja som riaditeľka divadla a samozrejme zakladateľka divadla, štúdia, ktoré sa nazýva TWIGA, a prekladám Theater, Women, Improvisation, Gender, Action. A vítam medzi nami na našej pôde našich milých hostky, ktoré sa predstavia neskôr samé, ale vítam Moniku Bosu, ktorá je vysokoškolská pedagogička a prišla k nám až z Prešova. Vítam Janku Debreceniovú, ktorá je právnička, odborníčka na ľudské práva, prišla z Brezna, z Bratislavy, aktuálne z Brezna. A vítam medzi nami umeleckého šéfa tohto divadla, Mariana Pecka. Takže, ak dovolíte, začneme vlastne túto diskusiu tak, že by sme dali slovo našim hostkám, ktoré by sa predstavili. Viac o sebe. Dobrý večer. Ja sa volám Monika Bosa. Pôsobím v Prešove na Filozofickej fakulte Prešovskej univerzity. Venujem sa problematike rodovej rovnosti, špeciálne genderovej pedagogike, a som spoluzakladateľkou občianskeho združenia SFEM, ktoré pôsobí v oblasti vzdelávania a výskumu v tejto rovine a zatiaľ asi stačí. Dobrý večer, moje meno je Janka Debreceniová. Ja som právnička, pracujem pre Združenie Občan, demokracia a zodpovednosť. Je to mimovládna organizácia, ktorá sa zaoberá ľudskými právami a ľudskými právami žien. Ja sa teda venujem najmä rodovej agende, robím rôzne veci, ktoré sa týkajú nediskriminácie žien a viacerých tém, ktoré súvisia s ľudskými právami žien. Okrem iného som aktívne pôsobila aj pôsobím pri tvorbe rôznych právnych predpisov, ktoré majú dopady na práva žien a takisto zastupujem ženy, ktoré sa v súdnych konaniach snažia domôcť spravodlivosti. Tak viacej tiež počas diskusie. Dobrý večer, ja som Marian Pecko a som tu za divadlo. Som umelecký šéf a režisér divadla Na raz cesti, pracujem tu od roku 85, čo je dosť dlho. A ako umelecký šéf som hlavne zodpovedný za to, kto s vami na zjaviska hovorí a o čom hovorí. To znamená, že som zodpovedný za to, čo toto divadlo hrá a kto ho hrá. A som pripravený zodpovedať vaše prípadné otázky, ktoré sa budú dotýkať týchto vecí, teda divadla. Takže tak, dobrý večer prajem. Marian to pomenoval presnejšie. Sme tu na vlastne odborníčky za divadlo, alebo profesionálky za divadlo, potom odborníčky venujúce sa rodovej problematike z hľadiska školstva a z hľadiska práva. Nazvali sme to otvorená diskusia, takže očakávame otázky z pléna, ale aby sme tu trošku nejak navodili atmosféru otázok a odpovedí o tomto probléme, ktorá téma je daná. Téma je jasná. Genderové divadlo alebo rodovo citlivé divadlo a súvisiace aktuálne problémy s rodom. Takže ja položím prvú otázku vlastne našim hostkám, potom odpoviem samozrejme na ňu posledná. A to je, čo vám rod alebo gender dal alebo vzal? Ďakujem pekne. Tak tejto výsady som sa trocha obávala, že začnem ako prvá odpovedať, ale ja by som to povedala tak, že gender sám, my sme sa to tak poslovenčili, tak ja môžem použiť aj teda slovenskú kategóriu rod, tak rod sám o sebe je nejaká kategória, nejaký konštrukt, takže ten sám o sebe mi nedáva ani neberie nič, ale to, že vôbec môžeme hovoriť o rode a o kategóriách a súvislostiach, ktoré má, tak myslím si, že to, čo nám to dáva, je naozaj slobodu v takom najširšom slova zmysle. Mne to dáva príležitosť slobodne reflektovať veci, ktoré sa okolo mňa dejú alebo nedejú, veci, ktoré robím alebo nerobím, alebo si myslím, že by som ich mala robiť. Dáva mi to možnosť si interpretovať v rôzne veci rôznymi spôsobmi a zvažovať a pochybovať alebo niekedy nepochybovať. Ale na druhej strane mi to tiež veľmi veľa berie, pretože v spoločnosti, ktorá je nejak nastavená alebo ktorej väčšia časti je nejak nastavená
veľmi často narážam na situácie, kedy sa musím konfrontovať s mnohými vecami okolo seba viac, než by mi bolo milé. Takže berie mi to napríklad možnosť robiť veci aj profesné, ktoré by som si predstavovala, alebo robiť povolanie, ktoré by som si predstavovala, lebo keď vo svojom povolaní si poviem, že by som chcela robiť advokáciu, tak potom napríklad hneď vyvstáva otázka, že koho by som vlastne mohla zastupovať, teda kto by boli moji klienti, kto má v tejto spoločnosti peniaze, kto disponuje mocou, aké záujmy by som musela obhajovať na to, aby som sa uživila. Keby som chcela pracovať na univerzite, tak veľmi rýchlo vytriezviem z tejto túžby, lebo hneď si predstavujem celú tú patriarchálnu mašinu, ako ma pohlcuje a ako ma dáva dole a ako sa mi zastavuje profesionálny rast alebo jeho možnosť. Takže naozaj teda to, čo mi to berie, je toho veľmi veľa, ale myslím si, že mi to stále ešte stojí za to aj bude stáť dlho. A okrem iných vecí, čo mi to dáva, je možnosť navštevovať takéto skvelé divadlo a takéto skvelé predstavenie, ako sme dnes videli. Pre mňa tiež súhlasím s tým, že rod ako taký neberie nič, ale pre mňa naozaj tie rodové štúdie, alebo to, čo otvára tento koncept. Ja si pamätám prvý moment, keď som sa stretla s touto problematikou. Išla som sa pozrieť na prednášku mojej tedy vysokoškolskej učiteľky, pani docentky Zuzky Kickovej, pretože som ju obdivovala, bola môjim vzorom veľkým a šepkalo sa o nej, že je feministka. A to mi nejako nešlo do hlavy, tak som sa išla pozrieť, že čo to teda, ako je možné, že ona je feministka. A na tej prednáške, ktorú viedla, som zistila, že vlastne je to presne to, čo ja vnímam, čo pociťujem, ako niektoré veci, ako pomenovala veci, s ktorými som sa v spoločnosti stretávala, ktoré ma rozčuľovali, obmedzovali. A zistila som, že vlastne to je presne to, o čom chcem vedieť viac a neskôr, že je to presne to, čo chcem robiť. Takže pre mňa rod mi dal moju profesiu, ktorá ma veľmi baví, oblasť bádania, ktorá ma veľmi baví, dal mi okruh úžasných ľudí, ale predovšetkým dal mi možnosť pozrieť sa na veci, ktoré som vnímala ako obmedzujúce a neriešiteľné tým spôsobom, ktorý ukazoval možné riešenia. A stále som sa zapojila do toho, že teda idem hľadať ešte ďalšie a prípadne skúšať tie, ktoré sa ponúkajú, či fungujú. No a čo mi vzal? Vzal mi istoty, ale istoty v tom zmysle, že viete, ako máte žiť. Istoty, ktoré som získavala zvonku, kde bolo jasne povedané, že takto by sa odo mňa očakávalo, takým spôsobom by som mala žiť. A brala som to ako, že to tak má byť. A bez ohľadu na to, či ma to štvalo, alebo ma to tešilo, tak bola to istá forma istoty. Tieto istoty tým, ako som sa viac a viac dozvedala o rode, začali padať, ale namiesto nich nastúpil taký ten priestor, ktorý som mohla si sama ohmatať, spoznávať a počúvať. A čo mi ešte dal, je byť slobodná vo vzťahu s partnerom, s mojimi deťmi, s mojimi priateľkami a priateľmi. A vzal mi veľmi veľa strachu. Asi. Ja skúsim ísť na to takto. Sa pohybujem v divadle, pri divadle, zhruba od roku, to pekne dávno, možno 77, 78.
v Banskej Bystrici v tomto divadle pôsobil od roku 1985. Vtedy som ešte bol inde, v inom meste, v inom divadle. Do roku 1989 to bolo niekoľko rokov, keď ja som sa divadlu učil, keď som sa o ňom dozvedám sa stále, keď som ešte veril na autority. A mňa vždy učili tie autority, ktoré ma priviedli a dostal som aj vďaka ním ten dar robiť divadlo, že divadlo musí obhajovať záujmy svojho diváka, po prvé. A po druhé, že divadlo by malo stáť na strane slabších. Písal sa rok 85, 6, 7, 8 a presne sme vedeli, aké sú záujmy nášho diváka. A presne sme vedeli, že až na pár ľudí sme boli slabí všetci. A vedeli to aj diváci a preto divadla boli plné, pretože herci na javiskách boli nositeľmi túžob, snov, myšlienok, ktoré sa nedali vyhlasovať len tak verejne. Málo kto to dokázal, málo kto si to dovolil. Dokázali to divadla v jazyku svojom, divadelnom, metaforickom. Poznáte tie historky, keď nie, dajú sa pozáňať. Potom sa zmenili veci, zmenilo sa aj divadlo, zmenilo sa aj poslanie divadla, stratil sa nepriateľ. Divadlo má rado nepriateľa, lebo je o čom hrať. A stratili sa tak trošku aj divadla, pretože sa stratili sa témy. A hľadal sa čas, alebo hľadal sa priestor v čase, priestor na tie témy. Šťastné divadlo, ktoré tému našlo. Pokiaľ sa teda nemá zaoberať ako keby bulvárom. A ľahkou komédiou a neviem ešte akými divadelnými žánrami. V roku 2000 som mal možnosť zúčastniť sa projektu ako režisér, projektu, ktorý sa volal Šamanky. Bol to univerzitno-divadelný projekt, ktorý sa skladal z 3 častí. Jeho autorkou bola Iveta a pani profesorka Katarína Fečková, ktorá bola na predstavení, ale mala tú návštevu odkiaľ si z Čech, tak nie na diskuzii. A ja som tam bol ako umelecký šéf a režisér a tak som sa k tomu projektu dostal. Bol to projekt, ktorý sa volal Šamanky. Nechcem teraz o ňom hovoriť. Ja som v roku 2000, keď som sa dostal k literatúre, k časopisom, lebo som sa ako režisér musel pripraviť na to predstavenie, pretože to niekedy trvá aj niekoľko rokov, kým človek predstúpi pred hercov so scenárom, toto ideme robiť. Tá príprava je proste časovo náročná a musí nejaká existovať. Tak ja som sa zoznamoval s vecami, ktoré som nepoznal. Eventuálne, možno som ich aj poznal, ale som ich nevidel. Jednoducho som ich nevnímal. Zo svojej pozície, so svojím zázemím, so svojou minulosťou, so svojím postavením som jednoducho veci nevnímal. Som nevedel, nepoznal slovo domáce násilie. Ja som nevedel, že som v ňom možno aj vyrastal. Ja som nevedel, že som ho aj doma aplikoval. Ja som to proste nevedel. Jednoducho som to nevedel. Vďaka tomuto projektu a vďaka feminizmu a vďaka časopisu Aspekt, ktorý som tiež doma mal už vtedy dlho, ale som ho nevidel, som sa zoznámil s feminizmom, s témami, ktoré feministky a feministi prinášajú a ja verím, že prinášať budú. A ja som za toto vďačný, že som uvidel ďalšiu vec, že som sa dozvedel ďalšiu vec vo svojom živote, že som uvidel čosi, čo je a ja som to nevidel. To je ale bežné. Z toho nie som smutný, bolo by zlé, keby som to nevidel doteraz. Ja som za to vďačný, že som videl, že som uvidel, že som previdel a že som sa niečo dozvedel. Niečo, čo je strašne dôležité, čo si myslím malo vplyv nakoniec aj na mňa. Aký taký? Snáď. Ale nie je to dôležité. Toto mi feminizmus dal. Ako si všimáte, vyhýbam sa slovu rod alebo gender, pretože
pretože sa v tejto problematike nevyznam. Viem o nej a vďaka aj mojim kontaktom, a to naozaj vďaka s feminizmom, viem o tom možno trošku viac ako môj brat, napríklad, ale nevyznam sa v týchto veciach a preto sa ani nevyjadrujem. Nevyznam sa ani vo feminizme, ale v témach, ktoré prinášajú, ktoré považujem za dôležité, v tých sa vyznam, pretože vedieť a cítiť, kto je slabý, kto je utlačený, kto je prenasledovaný, kto je diskriminovaný, ku komu sa prostredie okolie chová nepriaznivo, to nie je také ťažké. Ťažké bolo to uvidieť. A za to som vďačný a toto mi feminizmus dal. V divadle, keďže som tu za divadlo, som takisto vďačný, že tá téma sa tu hrá, že sa v týchto veciach hovorí, pretože divadlo má stať na strane slabšieho, má obhajovať záujmy svojho diváka. Určite je v záujmom každého nášho diváka, aby nebol diskriminovaný, aby nebol tlačený, aby nebol znevýhodňovaný, aby. Priniesol nových divákov, priniesol nové diváčky, priniesli tieto témy do divadla ľudí, ktorí by sem nikdy neprišli. Čo je dobré, čo je dôležité, pretože divadlo a umenie je žiaľ aktivita spoločenská veľmi marginálna do divadla. Divadlo k svojmu životu potrebujú 4% ľudí. Magická štvorka, čo? Ale to sú také nejaké, neviem odkiaľ, ale sú to štatistiky oficiálne, svetové. Pravdepodobne viac percent ľudí už v divadle bolo, ale potrebuje ho 4% ľudí chodiť do divadla. Takže sme vďační za každého, kto má chuť komunikovať. Takže toto všetko. Čo mi vzal, ja neviem, asi nič. Všetko, čo robím dobrovoľne. Čo sa vzdávam sa dobrovoľne, v podstate sa mi nežiada o to bojovať. Keď feminizmus, alebo táto téma mi nevzala vôbec nič. Možno dnes večer som si mohol posedieť na záhrade. Ale som rád, že som tu s vami. Nevzal mi nič. Ešte ja by som doplnila túto našu mozaiku spovedí. Tak mne určite vzal istý druh bezmocnosti a nenávisť, ktorej sa ocitáme v istom veku, keď zistujeme, že nemôžeme veci riešiť okolo seba tak, ako by sme chceli. Ocitáme sa v neprebernom množstve problémov pracovných, ale aj individuálnych, s predstavami o mužoch, s predstavami o spoločnosti, o láske, o tom, ako sa o nás budú starať v nemocnici, o tom, ako budú liečiť našich rodičov, a ako budú vychovávať alebo nevychovávať naše deti. A človek sa ocitá väčšinou na takej križovatke bezmocnosti a nemožnosti niečo zmeniť. A potom upadá niekto do depresií, niekto do agitácií, niekto do nenávisti. Tak mne to určite cesta, ktorá mi otvorila tieto rodové štúdie, vzala nenávisť a bezmocnosť, ktorú som mala, pretože sa pretavila vlastne v istý priestor konania v rámci toho, čo som študovala, keďže som skončila vysokú školu muzických umení a scenaristiku a dramaturgiu. Mohla som sa začať venovať téme, ktorá bola neviditeľná alebo ťažko mapovateľná. Téme, kde sa zrazu žena stávala subjektom so všetkými pocitmi a trápeniami, ktoré si nevšímali velikáni alebo autori alebo väčšinová literatúra. A vlastne objavila som veľmi veľa ľudí, žien, ktoré dokázali o tom hovoriť, vysvetľovať javy, veľa autoriek, ktoré by som si nikdy inokedy neprečítala. Našla som spriaznené duše nad niektorými témami s našimi herečkami a chvíle tvorby boli pre mňa veľkým šťastím a priestorom slobody. Takže určite ani už neuvažujem na tom, čo mi vzal. Vzal mi istoty, to sa pripájam vlastne k Monike, lebo tá pozícia ženská je iná. Máme vybudované svoje vlastne akési istoty, ktoré považujeme za záruky a je to vlastne len istý druh domčeku z karát, ktorý sa nám rúca potom v reálnom živote. To mi tiež vzal, ale viac mi toho teda dal a povedala som, čo mi vlastne dal. A za tieto stretnutia s ľuďmi, za stretnutia s tvorbou, so ženami, ktoré som mala možnosť objaviť, som samozrejme feminizmu vďačná. Tiež som tu za divadlo, tiež nie som odborníčkou na rodové štúdia, hoci sa toho dotýkam a používam tento pojem.
ale myslím si, že aj tá debata je pomerne častá medzi odborníčkami, či používať presnejšie slovo feminizmus alebo rodové štúdie, rod. Hej, tiež sa to rôznym spôsobom vyvíja. Ale pre mňa to bol hlavne priestor slobody pre tvorbu, pre možnosť vyjadrovať vlastné názory a nájsť partiu žien, ktoré sú ochotné to robiť so mnou, s nami a tiež to vnímajú ako istý druh pozitívnej energie, ktoré je potrebné ukázať, aby sme mohli hovoriť o niektorých problémoch, ktoré sú okolo nás. My sme začínali spolu s Marianom, je to môj manžel, ak niekto nevie. A my sme vlastne verili takému vtedy v tom období, že divadlo by mohlo zmeniť svet. Sme si mysleli. A mali sme v našej kancelárii napísané veľkými písmenami, že heslo Dominika Tatarku, že vytvoriť si priestor väčších možností. A verili sme tomu. Nakoniec sme prišli za tých 25 rokov na to, že divadlo naozaj veci nezmení. Meniť môžu čiastočne ľudia svoj osud, ale tiež veľmi, veľmi obmedzenom zmysle, ale môžeme sa o niečo pokúsiť, ukázať tie veci iným spôsobom a položiť otázky. A tieto otázky pre mňa kládli práve feministické autorky a umelkyne. A boli to otázky, na ktoré hľadáme odpovede. A v tomto bolo provokatívne. A možno ma aj zbavil strachu. Strachu sa pýtať. Pretože nie na všetky otázky sa dá jednoducho odpovedať a tie odpovede môžu byť veľmi zložité a rozložené v čase. Že momentálne teraz na to nevieme odpovedať, ale o pár 10 rokov budeme vedieť, že to je vývoj. Nebať sa toho vývoja. Takže toľko. Taká ukončenie spovedí na 4 o tom, čo pre nás znamenal feminizmus alebo rodové divadlo pre nás dvoch. Takže na prvé kolo otázok máme za sebou. Ak môžem, tak jedna veľmi dôležitá vec, ktorú si myslím, že pravdepodobne teda feminizmus, alebo to, že vieme niečo o rode, alebo o tom, že to je vlastne nejaký sociálny konštrukt, že nám to dáva nejaký druh optiky, cez ktorú potom nazeráme na svet, že to sú také okuliare, ktoré už sa potom nedajú dať dole a to, čo je na tom naozaj oslobodzujúce, je to, že proste človek vie sa na tie veci potom dívať s iným typom nadhľadu, že zrazu proste je to celé demaskované a keď sa človek niekedy na to pozrie, tak vidí, ako je to absurdné, že je to vlastne niekým a pre niekoho vykonštruované, aby to niečomu alebo niekomu slúžilo. A keď proste sa zahladím do práva alebo do sfér, ktoré súvisia s mojou profesiou, tak tam tiež vidím, že vlastne to právo je systém, ktorý je vytvorený mužmi a pre mužov, lebo ako vieme, tak len veľmi nedávno ženy získali volebné právo, len veľmi nedávno ženy získali právo na vzdelanie. Keď sa pozrieme, kto je ešte dnes stále, kto dominuje nášmu parlamentu a vôbec ako celej sfére spoločenskej, politickej a mocenskej, tak vlastne vidíme, že to, čo je tam reflektované, sú hodnoty a videnie sveta, ktoré nejaká skupina považuje za normálne. Tak ako keď sa pozrieme okolo seba a vidíme, že takmer všetky stavby sú bariérové a keby sme si predstavili, že väčšina architektov a architektiek sú ľudia, ktorí chodia na vozíku, tak tiež by im v živote nenapadlo postaviť dom, ktorý je bariérový, lebo na čo by im taký dom potom bol. A ako by ho mohli používať. Takže to, čo naozaj vidím, je nedostatok alebo absencia reflexie ženskej skúsenosti, ktorá je iná ako mužská skúsenosť a veľmi bytostne ju vnímam v celom systéme práva, na čokoľvek sa pozriem, na hociaké právne odvetvie, na hocičo, čo sa potom pretavuje do konkrétnych politík, do konkrétnych životov a preto to vnímam ako veľmi dôležité môcť sa na to naozaj pozerať cez inú optiku, môcť to kritizovať, môcť o tom otvorene hovoriť a môcť presadzovať tú zmenu. Takže myslím si, že naozaj, keď sa pozrieme proste spätne 50-100 rokov, keď sme bojovali, alebo ženy bojovali za úplne základné veci, tak teraz vnímame ten posun na to, že nie je proste možné fungovať bez takejto kritickej reflexie v čomkoľvek. Ten kriticizmus, alebo tá kritická reflexia je dôležitá, vďaka tomu vlastne mohlo vzniknúť aj predstavenie, ktoré ste videli, Ireny Brežnej, List čiernemu synovi. Neviem, či je chuť už na otázky, alebo mám ešte prečítať citát Ireny Brežnej.
Prečítam teda citát, ktorý bol aj v tom predstavení a ktorý vlastne tiež odpoveda na tú otázku, prečo má zmysel genderové divadlo. Potreba harmónie sa v slovenskej povahe pestuje zintenzívnene. Potreba harmónie sa v slovenskej povahe pestuje zintenzívnene. Nové odvrhávať nedôverčivo ako na nič hodné a nebezpečné, zotrvávať na tradícii. Krútiť sa v malom kruhu zvyklostí, čakať a znášať. To sme si dovolili zakomponovať do tohto predstavenia. Bolo to vlastne z poviedky, ktorá analyzovala slovenskú náturu. Mohla si to dovoliť povedať autorka možno práve preto, lebo nežije v slovenskom prostredí a pracuje vo Švajčiarsku a píše po nemecky. Takže ako keby z istého uhla pohľadu zhodnotila tú potrebu harmóniu, ktorá sa pestuje zintenzívnene, tak cez takú ironickú optiku vlastne tá kolegialita, kvázi kolegialita, za ktorou presahuje samozrejme zamlčovanie istých problémov, zamlčovanie vecí, ktoré sú zložité. Radšej sa to prekrýva tým hladkaním a čakaním a znášaním. Takže toto je určite téma, ktorú otvoril feminizmus a feministický kriticizmus a vlastne toto uvažovanie týchto autoriek, keď sa začali pýtať. A vyvoláva to samozrejme veľmi veľa vždycky otázok, že ako je to možné a prečo takto žijeme stále na Slovensku. Chcete reagovať na to? Alebo reakcie v publiku na predstavenie alebo na túto tému potreby harmónie v slovenskej povahe? Nie? Áno? Nie. Naše stretnutie sa volá diskusia. Tak diskutujte. My sme nemali zámer robiť tú prednášku. Ani sme nemali zámer agitovať. Stretli sme sa tu preto, lebo divadlo by malo byť chrámom myšlienok, komunikácie. Každé divadelné predstavenie je komunikácia, je dialog. Malo by byť dialogom. A do divadla patrí diskúzia. Každé slušné predstavenie, ktoré za niečo stojí, by malo byť námetom do diskúzie. Tak smelo, je tu priestor vytvorený na to, aby sme diskutovali. Námet máme. Je to téma dnešného stretnutia, ktorá bola prečítaná. Ale hlavne je tu predstavenie, ktoré ste videli, ktoré hovorí o rasizme. A všetkých vecí, ktoré z rasizmu, asi od diskriminácie po ponižovanie, neviem čo, vyplývajú. Príbeh, ktorý ste videli, nie je mystifikáciou, nie je to literárny námed, je to biografické dielo. Vo forme literatúry je to autobiografické dielo pani spisovateľka Irena Brežná, ktorá žije vo Švajčiarsku. Ale Irena Brežná nie je veľmi meno ženevské. Takže je to Slovenka, ktorá v 68. myslím si odišla s rodičmi. Bola zavlečená do kapitalizmu. Jej sa toto v živote toto prežila, má čierneho syna a cítila potrebu napísať mu takýto list, takéto vyznanie a zverejniť ho. Takže nech to predstavenie iniciáciou pre začiatok našej diskuzie. Ale môže byť aj iný začiatok. Nie všetci to predstavenie videli, pozerám dnes. Aj vôbec. Tak môžeme rozprávať. Takmer o čom chceme. Ale poprosím Ďurka Smutného. Nebudem stojan, hej? Nie, nosič mikrofónu. Podávač. Aby ste to zorganizovali, pokiaľ bude záujem, aby sme naozaj mali zachytené naše slova, aby sme sa počuli. Takže smelo.
Nie. My sme s Ďurom sme dohodnutí, že keď bude 15 minút ticho, potom ho vyvolám. Páči sa. Tak ja mám otázku, mňa zaujal ten zraniteľný divák. Teda za zraniteľného diváka okrem ohrozenej ženy považujem aj dieťa, keďže babkové divadlo bolo teda prevažne pre detského diváka, tak ma zaujímalo teda, že ja ho považujem teda dieťa za ohrozeného a zaujímalo ma, že či beriete aj taký kritický názor na tú rodovo citlivú výchovu. Teraz by som sa asi na pani docentku Bosu obrátila, že vlastne či vás zaujíma aj kritika rodovo citlivej výchovy a možno ešte skôr ako odpoviete na túto moju otázku, tak že by ste vysvetlili možno nie všetkým zorientovaným tú rodovo citlivú výchovu v detskom veku. Ďakujem. Ale prvý pohľad bol na mňa, lebo že divadlo padlo, a to ja sa vždy cítim taký povzbudený. Takto. Nemali by sme divadlo demonizovať ani mystifikovať. A v žiadnom prípade by sme si nemali hovoriť, že divadlo vychováva. Absolútne nie je mojou ambíciou, nech predstavenie, za ktoré som ako režisér zodpovedný, alebo spolu zodpovedný na tých predstavení už je cez 100, je to dosť hodín divadla v niekoľkých krajinách. A je jedno, kto je môjim divákom. Či to je dieťa, tínedžer, alebo dospelý, alebo moja mama. Nikdy som si neosvojoval právo vychovávať. Ani niečo také, čo to robí, sa nikdy nesmie volať umením. Divadlo nevychováva. To poprvé, to si myslím. Divadlo, ako som povedal, diskutuje, rozpráva, nastoluje témy, môže klásť otázky, určite by nemalo vychovávať. Ja si dokonca myslím, že ale nebudem dlho hovoriť, ja vám dám slovo veľmi rýchlo. Ja si dokonca myslím, že vychovávať dieťa, hovorili ste o dieťati, smie iba rodič. Nikto iný nemá právo vychovávať dieťa. Škola má učiť, divadlo má diskutovať a tak ďalej a tak ďalej. Vychovávať by mal iba rodič. Ja osobne si neželám, nikdy som si neželal, už mám veľké deti, 3, aby niekto iný vychovával moje dieťa, ako som ja. Ja mám za to dieťa zodpovednosť, kým je dospelé, za každý jeho krok, za každý jeho čin. A tak si neželám, aby niekto sa staral do mojej výchovy. Takisto ako si neosvojujem, a nikdy som si neosvojoval právo hovoriť do výchovy niekoho iného. Hovoriť do výchovy, starať sa do kuchyne niekoho iného, do kuchyne, ktorú nepoznám. Isté je podľa môjho názoru nedostatkom jazyka slovenského, že existuje niečo ako hudobná výchova v škole, alebo telesná výchova, alebo nemešťaká výchova. Ale v iných jazykoch sa toto slovo v procese vyučovacom nevyskytuje. Je to len naozaj nedostatkom jazyka. Existuje slovo, čo je fyskultúra, nie? To je akási kultúra tela a žiadna telesná výchova. Škola má učiť, divadlo nemá vychovávať. Takže nevychovávame, nepoučujeme, nedidaktizujeme divadle. Neslobodno. Všetko sú to priestory, ktoré nepatria do umenia. Hovoríme, diskutujeme, kladieme, rozprávame. A druhá vec, tá demonizácia a mystifikácia. To nie je tak. Viete, v divadle sa napríklad hreší. Používajú sa škaredé slova. Keďže nie je žiadne predstavenie, tak žiadne nepoužijem ako príklad. Ale povedzte si, aké chcete a každé sa v divadle dnes používa. Nie preto, aby som ich presadzoval napríklad, ale pre niečo úplne iné. To neznamená, že keď v umeleckom texte niečo takéto zaznie, tak to tak má byť. Význam divadla nie je v tom. Divadlo môže artikulovať myšlienky všetky. Až na tie,
ktoré sú protizákonné. Napríklad propagovať fašizmus. Neslobodno. Zakázané. Zatvoriteľné. Ináč všetky. Propagujúc a hovoriac o hocičom, neznamená, že som za to, aby sa v autobuse, na ulici, na chodníku používali tieto slova. Naopak, keď to zaznie v divadle, tak si uvedomím, aké je to hrozné. Neznamená to ale to, že som tohto názoru. Rozumiete mi? Rozumiete mi? O čom všetko môže divadlo hovoriť a diskutovať? Bez ohľadu na to, aby ja môžem naozaj hovoriť o všetkom. Ja mám to právo, ja mám tú povinnosť. A vy si vyberiete, o čom so mnou diskutovať budete, o čom diskutovať nebudete, čo vás zaujíma a čo vás nezaujíma. Je mojou povinnosťou diskutovať o všetkom. Bez hľadu na to, či som toho alebo onoho názoru. To keď hovorím o rasizme, neznamená, že som rasista pre Boha, alebo že ho propagujem. Ale hovoriť o tom jednoducho musím. Je to mojou povinnosťou. Je to povinnosťou verejnoprávnej inštitúcie, ako je divadlo. O tom jednoducho hovoriť. Neznamená, že propagujem, neznamená, že vychovávam, neznamená, že poučujem, neznamená, že určujem cesty. To si prosím musíte uvedomiť, keď uvažujete o umení. Možno nadviažem na to, čo bolo povedané o tej výchove a o škole, že ja to vnímam tak, to slovo, ktoré sa používa u nás v cudzie, teda edukácia, je nielen ten význam učiť, ako naozaj, že informácia, alebo to, ale edukácia v tom zmysle, že viesť, povedzme o deťoch ste hovorili, tak viesť deti k tomu, aby uvažovali slobodne a aby sa mohli pýtať, aby to, čo sa pýtajú, nebolo dôvodom na odsúdenie alebo zlé ohodnotenie, ale aby bolo dôvodom na zamyslenie tých, ktorí odpovedať majú, a aby bolo výzvou pre zodpovednosť tú odpoveď sformulovať tak, aby dieťa obohatila a nie obmedzila. A rodovo citlivá výchova, možno ten pojem rodovo citlivý znamená citlivý vo význame vnímavý. Vnímavý voči tým, možno, že ešte tiež nechcem prednášať, nechcem zabrdať, ale naozaj veľmi jednoduché, že prečo sa používa slovo rod a nie. Rod nie je o mužoch a ženách, rod je o mužskosti a ženskosti, o tom, aké tu a teraz mužskosť existuje a ženskosť existuje. Myslí sa tým nie o biologická charakteristika a podobne, ale to napríklad akože keď v 17. storočí bolo dokázané, že ženy nie sú schopné sa starať o deti a vychovávať ich, tak v prípade, že došlo k odluke, nikomu ani vo sne nenapadlo, že by zodpovednosť za dieťa mala mať žena. Dnes vieme, že ženy sú tie ideálne na výchovu detí a nikomu ani nenapadne, že by mohol povedať, že žena nie je schopná dieťa vychovávať. Napriek tomu realita v 18. storočí a dnes je taká istá, že niektorí ľudia proste sú schopní vychovávať deti a niektorí nie. Preto máme inštitúcie, ktoré túto úlohu preberajú. A to je presne rod, ktorý ukazuje na to, že čomu veríme v danej dobe, v danej kultúre. A ak veríme tomu, že dievčatá sú pracovité a slušné a je bežnou praxou učiteľiek a učiteľov, aby si zabezpečili v triede disciplínu, rozsadiť deti, aby sedeli chlapci s dievčatami, tak to je presne to, čo rodovo citlivá výchova robí, že je senzitívna voči tým bariérám, ktoré tie rodové konštrukty prinášajú. V tomto konkrétnom prípade, zámerne som použila takýto príklad, kde sa presne nehovorí o vzdelávaní, ale o výchove. Keď
prečo to učiteľky robia? Prečo presadia dievčatá a chlapcov spolu? No, z toho dôvodu, že veria, že chlapci prirodzene vyrušujú a dievčatá prirodzene poslúchajú. A veria tomu, že keď posadia dievčatá a chlapcov, tak tí chlapci proste nebudú vyrušovať, lebo nebudú mať vedľa seba toho suseda, s kým by vyrušovali. A rodovo citlivá učiteľka vie, že možno jej to pomôže mať väčšiu disciplínu v triede, áno, lebo nesedia kamaráti a kamarátky spolu, ale a tým pádom samozrejme sa menej budú baviť na hodine. Takže ten účel je splnený. Ale zároveň to prinesie aj to, že sa zodpovednosť za to, či chlapci vyrušujú alebo nevyrušujú, prenáša na tie dievčatá, ku ktorým ich posadia. A to sa mi zdá trošku také zo strany tej učiteľky z Babele, že zodpovednosť za to, aby ona mala poriadok v triede, preniesie na tie dievčatá, ktoré má vlastne vychovávať. A rodovo citlivá učiteľka toto nikdy neurobí. Rodovo necitlivá neznamená, že je zlá. Neznamená, že chce ublížiť dievčatám. Znamená to, že verí tomu, že keď posadí dievčatá a chlapcov, tak bude väčší poriadok v triede preto, lebo dievčatá spôsobia, že chlapci prestanú vyrušovať. Ale v skutočnosti bude väčší poriadok preto, lebo nesedia spolu kamaráti a tým pádom sa menej spolu bavia. A toto bol príklad z oblasti výchovy, ktorá sa v škole deje. Ale to isté platí aj z oblasti vzdelávania. Keď veríme tomu, že chlapci sú skôr racionálni a dievčatá skôr emocionálne a zodpovedné, tak potom veľmi často učiteľky majú tendenciu úspechy chlapcov prisudzovať ich talentu a neúspechy ich, ja neviem, ako to tak povedať takým slovom, čo sa používa, ich detskosti alebo tomu rošantenosti. Aby som nepovedala, že lenivosti, hej, a nedisciplinovanosti. Ale aj napríklad aj tako, no to sú také deti, ako už zaujímajú všetko možné iné, len nie učiť sa. A keď teda dosiahnu úspech v tom školskom prostredí, tak to je preto, že fakt sú talentovaní. Lebo napriek tomu, že teda sú rozšantení v skutočnosti, tak dosiahli úspech. Zatiaľ, čo dievčatá, keď dosiahnu úspech, tak sa to ten výsledok prisudzuje ich pracovitosti a zodpovednosti a veľmi málo kedy ich talentu. A to je presne to, čo rodovo citlivá učiteľka vie, že možno, že tento chlapec je talentovaný a možno, že tento je pracovitý. A možno, že toto dievča je talentované a možno je pracovité. Pretože rodovo citlivá učiteľka vie, že to, či mám talent, alebo som disciplinovaná, alebo som pracovitá, nesúvisí s tým, či mám penis alebo vagínu. Ale súvisí s tým, ako mám povahu. A to, že sme, pre mňa osobne, vidíte to v triedách, v bežnom, vo vašom živote. Ženy a muži sú si viac podobní, než sa zdá. Napríklad my dve možno nebudeme najlepšie kamarátky, len preto, že sme ženy. Možno budem si oveľa viac rozumieť s nejakým mužom. Napriek tomu, že je muž a mali by sme byť zásadne rozdielni. Ale pritom máme asi podobnejšie názory, podobnejšie povahy. A rodovo citlivá pedagogika teda sa sústreďuje na to, aby deti, ktoré v triede sú, ktoré sú zverené tým učiteľkám a učiteľom, ich rodičmi, ktorí sú zodpovední za ich výchovu, aj keď v praxi reálne vlastne štátom, pretože školská dochádzka je povinná, či chcete, či nie, to decko do školy dáte, tak aby tie učiteľky a učiteľia, ktorým tie naše deti idú, aby nebrali ohľad na to, či je dieťa, s ktorým ja v triede pracujem, chlapec alebo dievča. Ale na to, že mojou úlohou je rozoznať, na čo má talent a na čo nemá, podporiť ho v jeho talente a pomôcť mu odstrániť prekážky, ktoré ten talent rozvinúť mu bránia. Lenže v realita v školách je taká, že napríklad, keď sme sa bavili o športe, povedzme, z mojej praxe, je ťažké pre dievčatá, aby hrali loptové hry, pretože často školy v tej situácii, akú máme, majú jednu veľkú, jednu malú telocvičňu. A veľká telocvičňa je určená futbalu, ktorý ale hrajú iba chlapci. Málo kedy na Slovensku je bežnou praxou, že by aj dievčatá aj chlapci mohli spolu hrať, povedzme futbal, alebo volejbal,
máme rozdelené mužsko-ženské družstva, čo je v profesionálnom športe akceptované, to nebudem teraz tu vlastne rozvádzať, ale tie decka predsa, ja mám povedzme 2 céry, jedna miluje gymnastiku, ale druhá nie. Ale ja neočakám, že tá, ktorá miluje gymnastiku, z nej bude vrcholová športovkyňa, ale chcem, aby to, čo ju baví, mohla rozvíjať. Ale keď proste ten priestor nie je, tak ho rozvíjať nebude. Chlapček, ktorý, možno to poznáte, pracovné vyučovanie v 6. ročníku, v 7. sme mali, ešte za mojich čias a toto pretrváva dodnes, dievčatá mali domáce práce, varenie a chlapci mali technické práce. Najprv sme to mali spolu v 5. a potom už tak chlapci pracovali ako s tým ťažším, s tým kovom, tak oni už potom mali len sami technické práce a dievčatá mali varenie. A mali sme chlapčeka, ktorý strašne chcel sa naučiť variť, lebo jeho detko bol kuchár a on ho hrozne obdivoval a proste mu nedovolili ísť na to varenie. Nie, že by mu nedovolili. To, presne to je v tom. Rodovo citlivá učiteľka vie, že nedovoliť neznamená zakázať. Nedovoliť znamená vytvoriť také prostredie, ktoré to neumožní. A vlastne ten chlapec nemohol ísť na to varenie preto, lebo bol chlapec. Aj napriek tomu, že bežne vidíme okolo seba, my všetky, vy možno tiež, alebo ostatné, vidíme bežne mužov, ktorí kočikujú deti. Sme pyšné na to, že môj partner je skvelým otcom, on sa stará o dieťa. Ale nevidíme malých chlapcov hrať sa s babikou a s kočikom. Alebo áno, ale väčšinou to sme ochotní tolerovať, ak tam vozia alebo ešte aj menej paličky na stavu som minule videla. Ale to je presne to, že chceme od ľudí, dospelých, aby boli citliví bez ohľadu na to, či sú muži a ženy. Aby boli rodičmi bez ohľadu na to, či sú muži a ženy. Aby milovali svoje dieťa, aby ho kočikovali. Ale keď je ten človek malý, tak mu to nedovolíme. Nie, že by sme mu to priamo zakázali, ale vytvoríme prostredie, v ktorom mu to nie je umožnené, pretože reakcia je: a ty sa hráš s kočíkom, prípadne, to je iba taká jemná, hej, horšie je výsmech alebo odsúdenie. Rodovo citlivá výchova je o tom, aby chlapec alebo dievča, keď chce sa učiť variť, sa mohol učiť variť. Keď chce spoznávať svet podľa toho, o čom sníva, tak aby si mohol vyskúšať aj to varenie, aj tie technické práce. Lebo si nemyslím, že to je niečo, čo by ho mohlo obmedziť. Naopak si myslím, že to je niečo, čo ho môže obohatiť. Pretože keď muži vedia variť, rozhodne so mnou budete súhlasiť, že je to príťažlivé. A takisto si myslím, že to povedie k ich väčšej samostatnosti v dospelom živote. Ale aj si myslím, že keď viem vyvrtať dieru do steny, tak to tiež vedie k mojej väčšej samostatnosti. A nejak ma to neohrozuje. Ja by som možno ešte chcela doplniť, že takých viac zážitkov na margo toho, že čo vlastne robí škola a škôlka, že vlastne tá výchova, ona sa nedeje len vtedy, keď si deti posadím do kruhu a poviem ich: tak, deti, a teraz vás idem vzdelávať alebo vychovávať. Že to sa vlastne deje všetkým, čo sa deje, hej? Bez ohľadu na to proste, kto čo hovorí. Vždy v tej škôlke alebo v tej škole prebieha nejaká interakcia, do ktorej tá učiteľka alebo učiteľ teda v menšej miere, lebo tiež tu máme nejaké rodové nastavenie, zasahuje alebo nezasahuje. Ja mám 3-ročnú dcéru a to je naozaj laboratórium toho, ako vidieť, že naozaj sa ženami nerodíme, ale stávame, a že sa rasistami a rasistkami nerodíme, ale stávame. Keď mala asi 1,5 roka, tak už rozprávala a už chodila do škôlky a viezla som ju v aute cez mesto, v ktorom bývame, a asi sa jej niečo zamarilo, lebo to bola cesta, ktorou chodili na vychádzky zo škôlky. A hovorí mi zozadu zo sedačky, taká malá 1,5-ročná, a teda podotýkam, že u nás slovo cigánka nepočula, že dokonca teda mala ešte aj opatrovateľku, ktorá bola Rómka a teda bola hrozne v pohode tá pani, a zrazu sa z tej zadnej sedačky ozve: maminka, cigánka bola na plechácke.
A ja, že áno, a že kto je tá cigánka? No to je taký ujo cigánka. A potom teda druhýkrát prišla zo škôlky s tým, že referovala teda, že ju unesú cigáni, že ju teda zoberú, ak nebude poslúchať. Tiež prišla zo škôlky, keď mala necelé 2 roky a postavila sa a začala cikať postojačky. Lebo teda som počula, že Filipko tak ciká, na čo som teda to začala riešiť v škôlke. A teda akože dohodli sme sa s učiteľkou, že keď vybudujú infraštruktúru na to, aby všetky deti mohli cikať postojačky, tak potom sa bude v škôlke cikať postojačky, čo považujem za veľký úspech. A tým chcem akože povedať, že čo je teda, že proste, že keď sa na to naozaj pozrieme, aké je to absurdné, máme krajiny, keď už teda používam tento príklad, kde proste je normálne a prirodzené, že ženy vykonávajú svoju biologickú potrebu tiež postojačky, ale zároveň to v sebe nesie aj nejaký kultúrny alebo spoločenský konotát, lebo keď sedíme a niečo skrývame, tak je to rozdielne oproti tomu, ako stojíme a niečo vystavujeme napríklad, hej. Plus to v sebe môže niesť veľa iných významov a v tom, ako proste sú nastavené tie duality a to, že niečo je niečomu podriadené, hej, stáť, sedieť, racionálny, emocionálny, neviem aký, tak nesie to v sebe vlastne veľmi veľa skrytých významov. Iný príklad, moje dieťa malo asi 8 mesiacov, bola som s ňou u lekárky a proste robila tam blbosti, tak jej tak doktorka vytiahla spod postele takú veľkú krabicu s hračkami a ona prirodzene siahla teda po autičku a ona jej ho zobrala z ruky a nanútila jej bábiku, teda, že je dievča, tak sa nemá čo hrať s tým autičkom. A môjho muža to tak rozzúrilo, že potom okamžite utekal do mesta a cez obednejšiu prestávku doniesol 2 Tatrovky, hej, o ktoré sa teraz podkýname všade, lebo všetky dievčatá malé, ktoré k nám chodia, tak je to najobľúbenejšia hračka. Tým chcem povedať, že všetko, čo sa deje, tak všetko je nejakým spôsobom spracovávané v tých reakciách, v tých interakciách, ktoré sa dejú. Čiže naozaj to, čo tá rodovo citlivá pedagogika robí, je, že citlivo, vnímavo a kriticky reaguje na veci, ktoré sa dejú a že nerámcuje, neškatulkuje deti do nejakých boxov, v ktorých majú byť, lebo majú byť nejaké, lebo majú byť niečo robiť, lebo ich má toto baviť a toto ich nemá baviť a takto sa má správať mladá dáma a takto sa mladá dáma správať nemá. Hej, že rodovo citlivá pedagogika nie je o ničom inom, iba o reflexii toho, že rod, podobne ako rasa, a podobne ako homofóbia, podobne ako všetky veci, ktoré často nepoznáme a ktorých sa bojíme, nie sú proste prirodzené, že by sme sa s nimi rodili, ale je to niečo, čo nadobúdame v interakciách so svojím okolím a čo je nejako interpretované. Rodovo citlivá učiteľka vníma to, že nebuduje súťaživosť medzi dievčatami a chlapcami a nerobí to, že chlapcov vyšle s futbalovou loptou alebo s basketbalkou niekam na dvor a dievčatám rozdá švihadla. Hej. Henty proste majú celý ten priestor pre seba a dievčatá skáču na tom švihadle jednom, ktoré si požičiavajú na 2 metroch štvorcových. Hej. Lebo to sa potom v budúcnosti premieta do toho, že ako máme segregované priestory ako ženy, ako muži, keď idete na rodinnú oslavu alebo na nejakú rodinnú chatu, kde je viacej ľudí, tak po 2 hodinách už ženy sedia pohromade a vymieňajú si recepty a muži niečo riešia iné, ale tí muži zároveň v tej krčme pri tom pivku potom neskôr dohadujú tie veľké obchody a tú veľkú politiku. Čo ženy často nerobia, lebo na to nemajú čas, hej? Mnohé, lebo majú zase pripisované iné roli, ktoré často si znútornia niekedy aj preto, že im nič iné nezostáva. Takže rodovo citlivá pedagogika je o tom, že si uvedomujem, že to, ako sa k tým deťom správam a to, aké podmienky im vytváram alebo nevytváram, sa potom neskôr premieta napríklad do toho, že keď sa rozhoduje v nejakej obci alebo meste alebo v úcke o peniazoch, tak nepôjde 1 000 000 eur na štadión a žiadne peniaze alebo 1000 eur na materské centrum, ale že spôsob, akým vlastne rozhodujem, že v tom spôsobe je vlastne premietnuté to, že mám ľudí, ktorí sú rôzni a majú rôzne potreby a majú nárok na to, aby s nimi bolo zaobchádzané na základe rovnosti, ktorá teda nie je formálnou kategóriou, ale je niečím, čo má vlastne vytvárať príležitosti a rovnosť v nejakých výsledkoch. Neviem, či sme vám zodpovedali vašu otázku, alebo ešte ďalšiu. Aby som ešte sa vrátila na pôdu rodovo citlivého divadla aj pre deti. Pre mňa je vlastne rodovo citlivé divadlo divadlom o znevýhodneniach.
Je to veľkou šancou hovoriť o nonsensoch v našom živote. Nonsens je regulérny umelecký žáner a keď ho prvýkrát v živote napísal knihu Alenka v ríši divov Carol, tak ho považovali za blázna a chceli ho vlastne zatvoriť. Až neskôr sa z toho stala kultová literatúra, ktorú každý rodič kúpi svojmu dieťaťu, možno aj bez toho, aby to čítal. A vlastne ten nonsens v našich životoch, ako ste videli, sa strašne prejavuje v umení a v divadle, lebo obidve naše hostky hovorili iba o živote a o tom, čo my žijeme a čo vlastne všetci naši diváčikovia, či dospelí, alebo úplne malí deti prežívajú na tých svojich úrovniach. Takže pre mňa je rodovo citlivé divadlo práve hrou týchto nonsensov a znevýhodnení, v ktorých fungujeme. A ešte keď Marian hovoril o tom, že divadlo nepoučuje, divadlo prináša etické a estetické normy. Vlastne prináša zážitky. Prináša niečo, čo by malo priniesť krásno. Krásno môže byť rôznej zmyslovej podobe. Divadlo je zmyslové, ovplyvňuje pocitovú a mentálnu rovinu každého z nás. A do akej miery to vlastne potom vplýva, tak je to na tom osobnom účastníkovi, účastníčke, ako to prežíva. A toto je vlastne našou veľmi dôležitou časťou práce, uvedomiť si silu zmyslov a aj duševného prežívania, pretože bez uvažovania to nejde. A to sa vlastne aj v tom rodovo citlivom divadle, či pre dospelých alebo pre deti, my snažíme. A tá kreativita je vždy dôležitá a podporu k tej kreativite sme našli aj v tom rodovo citlivom. Tá môže byť samozrejme v rôznych formách a rôznych prúdoch. Ďakujem. Ja by som si dovolila polemizovať o tom, že či divadlo vychováva alebo nevychováva. Myslím si, že nemusí vychovávať dospelých, ale ako pedagóg môžem zodpovedne povedať, že zaručene vychováva deti, pretože tie v mladšom, teda v predškolskom veku alebo v mladšom školskom veku nie sú schopné diskutovať. Vy ste hovorili o tom, že divadlo vyvoláva diskusiu, nie sú schopné kriticky myslieť a diskutovať. Prijímajú veci zo sveta dospelých ako niečo, čo je správne a čo je dobré a čo je norma. Ja som ešte zažila, bola na tej hre v rámci vlastne rodovo citlivej výchovy nášho divadla Anička, Ružička, Tonko, Modrinka. No a bola som si to pozrieť práve preto, lebo teda nehovorila som tu doteraz môj osobný názor, ale ja som proti rodovo citlivej výchove podľa prameňov, čo som si naštudovala. Jednoducho nezdielam ani s vami váš názor, ale tak samozrejme, že sme rozdielni, takže pôvodne som nechcela teda hovoriť o mojom názore, ale pozrela som si tú hru a dokonca som videla aj detského diváka, ako reaguje. A v tej časti teda podnázov tej hry je, ako sa z Aničky stala Faganička a z Tonka Babec. Tak pri týchto slovách, akože Anička Faganička to bola tá akože zmuštená dievčina, ktorú bavilo všetko z mužského sveta, kdežto Tonko bol ten akože ženštený chlapec, ktorého bavilo všetko z dievčenského sveta. Tak keď vlastne začali sa nazývať týmito pojmami, tak to dieťa zneistilo, to bol asi 4-ročný chlapec a vykrikol, že ale to nie je babec, veď to je chlapec a čo je to Faganička? Akože, no a ešte do toho momentu sa rodičia usmievali na tých srandách, hej, že dievčatá nemajú byť len ružové a chlapci nemajú byť modrí, veď s tým všetci súhlasíme. A potom rodičia stvrdli a boli dosť tuhí a v podstate akože myslím si osobne, že to detského diváka zneisťuje tieto ako to nazývate, nejaké odburávanie tých stereotypov alebo podobne. Čiže, a myslím si, že aj veda to môže potvrdiť. Či už psychológia, alebo medicína, alebo neurobiológia a proste skúmanie ženského a mužského mozgu. Že jednoducho sme odlišní, sme si rovní v právach, ale sme odlišní a práve preto, pani Debrecenevá, preto na tých v tých vlastne spoločenských večeroch sa nakoniec oddelí tá partia ženy a muži, pretože je to prirodzené, pretože si jednoducho sme si blízky v témach a napriek tomu sa to neodseparajú úplne. Sú predsa ženy, ktorí sa rozprávajú aj s mužmi a podobne. Čiže my nie sme nejakí, tým, že máme opačný názor, extrémisti, ktorí, alebo teda žienky poslušné, že proste
domácnosť, deti a kostol, hej, ako to nazývajú nemecké feministky, ale jednoducho rešpektujeme tú odlišnosť a myslíme si, že je škodlivé pre deti, aby boli rodovo citlivované, pretože do tých 5 rokov sa buduje vlastne aj tá pohlavná identita a sú výskumy napríklad ohľadom transsexuálov z pohľadu psychiatrie, kde dokonca potvrdzujú, len neviem vám teraz povedať presný prameň, že tie najťažšie poruchy pohlavnej identity a teda transsexualizmu vlastne tam 100% v tých prípadoch v toho výskumu absentoval otec vo výchove. Hej? Čiže tá výchova je fakt dôležitá. Vy ju sami priznávate ako feministky, že pre budovanie ženskosti a mužskosti je dôležitá výchova a ja si myslím, že rovnako táto rodovo citlivá výchova potrebuje aj kritiku. A mali by ste možno, že byť otvorení tej kritike a to ma zaujímalo, to bola tá druhá časť mojej otázky, že či počúvate na kritiku, lebo my ako rodičia nesúhlasíme s tým, my sme teda tiež ešte vo veku, že rodíme a otehotnievame, hej, takže máme deti a riešime to s nimi a to je, čo som chcela povedať teda. Začudoval, že hovoríte, že my rodičia, ja som tiež rodičia, nesúhlasím s tým, čo hovoríte vy. Napríklad nie všetkým súhlasím, čo hovoria oni. Ja nemôžem tak to povedzte, keď nesúhlasí. Však to hovorí. Volám sa Dodo Šamaj, som muž. Vy teraz ste povedali také niečo, že ako my rodičia s týmto nesúhlasíme. A to, prečo takéto zovšeobecnenie? Sú rodičia, ktorí s tým môžu súhlasiť, nie? Ja som tiež rodič, mám 2 deti a s veľa vecami, čo tu hovorí, súhlasím. A nesúhlasím napríklad s tým, čo hovoríte vy. Ale nehovorím, že my, rodičia, nesúhlasíme s tým, čo hovoríte vy. To je ten rozdiel. Myslela som teda my rodičia, ktoré máme detského diváka, ktorý absolvoval tieto detské predstavenia a my sme už mali vďaka tomu otvorenosti pána Macka aj pani Pecka aj pani Škripkovej, že vlastne my sme už o tom diskutovali. Čiže preto hovorím my rodičia, lebo sme prišli ako rodičia, ktorým... Dobre, takže niekoľko rodičov sme boli a sme toto diskutovali. Bolo nás 6, 5. Áno, ale veď to nevadí. Dobre, teda začali sme divadlom, potom zase veľmi rýchlo odovzdám mikrofón. To, čo hovoríte, samozrejme, že to my rodičia, no tak to by ste nemali asi. Vy konkrétne a možno ešte ďalších 6. Viete, toto divadlo a vôbec divadlo už existuje strašne dlho a strašne dávno. Aj toto divadlo, aj to predstavenie. Ja som ich niekoľko tých predstavení videl. Do decembra roku 2013 v tom roku to predstavenie malo asi 5 rokov už. 2006. No tak malo 7 rokov asi. Nestuhol nikdy nikto na tom predstavení. A hralo sa niekoľko desiatok krát. Ak chcete, ja to poprosím a spočítame to, či predstavenie bolo 50, či 80, či 100. Vyše 100. Nestuhol nikdy nikto na tom predstavení. Po decembri 2013 ste stuhli vy. A tvrdíte, že ešte nejakí rodičia, ktorí tam boli s deťmi. Nie, netuhnú tam rodičia. Naozaj tam rodičia netuhne tam nikto na tom predstavení. Naozaj nie. Vy ste stuhli napríklad na tom predstavení, na ktoré ste teda prišli striktne bez dieťaťa, chápem, máte právo. Jasné, ale nie vaše. Moje. Vaše, tak potom, no nič. Poriadku je. Dobre. Stuhli ste, a vaše dieťa teda, ale neverím, že vaše dieťa stuhlo, pri slove dúha. Hovorím to preto, lebo to je v tej takej výzve, alebo ako to mám nazvať, čo ste napísali, sa tam rozdávali po predstavení našim divákom a diváčkam, že postavme si dúhový dom. Pritom ste stúhli. Však.
Áno, lebo vy ste to napísali, to tu je, to je všade, to tu je všade na stoloch a nielen dnes, to proste rozdávame, môžu to ľudia čítať. Nejako to neutajujeme, ten váš názor. Že dúha, no... V roku 2006, keď to malo premiéru, a 7, a 8, a 9, a 10, až do prvého dúhového prajdu, nestúhol nikto na Slovensku pri slove dúha. Začali sme tuhnúť, až keď prišli nejaké prajdy. Keď ten text bol napísaný, my sme na moju dušu netušili, že čo to je. Nejaký dúhový pochod. Skôr sme vychádzali z Biblie. Keď dúha je symbolom dohovoru medzi Bohom a ľuďmi, že už nikdy nebude žiadna katastrofa. To je dúha a toto si my pamätáme a toto my vieme. To je dúha. Preto je tam dúha ako dohovor, ako potvrdenie, ako znak dohovoru, sľubu, že už sa nebudú diať kataklizmy. To je dúha. Preto tam tá dúha je. Mňa to mrzí, ale netreba pri tom slove dúha tuhnúť. Fakt nie. Takže teraz slovo dúha zakážeme pre Boha? Toto farebné spektrum, týchto 7 základných farieb, ktoré neviem, čo to ako nebudeme používať, pretože kde si? Čo to robíme? Prečo pri tom tuhneme? Teda vy. A ešte tých niekoľko, o ktorých ste vraveli. Prečo strašíme? Prečo vyrábame bubákov? Prečo sa toto musí diať? Ja si myslím, že to nie je správne. Poďalšie chcem ešte odpovedať vám. Áno, iste. A našťastie to dieťa, každé, ak má to šťastie, má nás. Má svojich dospelých, pretože dieťa do divadla nepríde samo, nikdy. Nemá tú možnosť, nemá na to ani 50 centov, nemá na to ani tú trasu. Proste vždy do toho divadla niekto musí rozhodnúť, že do divadla dieťa príde. Či je to pedagóg, pedagogička, otec alebo mama. Keď hovorím diskutujem, že divadlo diskutuje, sú také príležitosti, ale nie po každom. Je to skôr zriedkavé, ako časté sa divadlo stretne so svojím divákom po predstavení a takto sa rozpráva o konkrétnom predstavení. Tou diskuziou ona myslí to, že my tu niečo hovoríme a niekto si niečo z toho vezme, alebo si nevezme, alebo si myslí, alebo to odmietne, alebo to neodmietne, alebo sa s tým stotožní, alebo sa na to spýta. Dospelí knižky, alebo niekoho a dieťa, pani učiteľky, alebo pána učiteľa, alebo mami, alebo tatu. A tento zodpovedný za svoju odpoveď a za to dieťa mu odpovie tak, ako najlepšie vie. Mňa baví, že tá predstava, že padne tá otázka. Ešte raz. Nesmie sa diskutovať o tom, o čom sa diskutovať naozaj nesmie. Či bol alebo nebol holokaust. A potom je tu ešte stále už končím, tá možnosť. Viete, ja si nepamätám, kedy som pozeral slovenskú televíziu, tá RTVS, ale platím za ňu. Lebo som odberné miesto elektriky. Predtým to bolo tak, že som musel mať televíziu, to už ani to nemusím mať, proste platím aj za to. A nemusím ho pozerať. No už je to tak. Ale vy máte ten názor a ja ho ctím. Ale to neznamená, že nebudem ctiť aj názor iný. Ako umelec, ako tvorca, ako človek, ktorý to celý život robí. Ctím váš názor. A ctím aj vaše rozhodnutie môj názor nepočuť, nevypočuť alebo rozhodnúť o svojom dieťati, že tento názor nebudeš počúvať. Na to je to vaše sväté právo. Absolútne, absolútne áno. Ale prosím, neberte právo tým druhým, rodičom napríklad. Viete, hovoríte, že si to neželáte. Samozrejme, ale ale ja sa
rozumiem, pedagogička. Prepáčte, že vás opravujem. Áno. Je vo vašich možnostiach ten názor si nepustiť cez toto divadlo k sebe a k svojim deťom, ak si myslíte, že to nie je v poriadku. Naozaj máte, tak ako každý má právo počuť, nepočuť, robiť, hovoriť. Naozaj, chvála Bohu, neexistuje, ako existovalo, to, že o čom divadlo smie a o čom nesmie hovoriť. O čom sa smie malovať obraz, o čom sa smie skladať muzika. A či sa bude počúvať spievať tá hymna práci česť, alebo budeme začínať svoje stretnutie v škole. Pozdravom, dobrý deň, prajem. Ja budem reagovať, ale dám teda slovo ešte Monike. Chcela? Kritiku poznám, analyzujem ju, aj tie výskumy, ktoré ste hovorili, nie celkom také sú výsledky, ale môžem vám potom povedať zdroj. Ale predtým, než odpoviem ešte, jedna vec je, že mali by sme sa vyvarovať toho, zovšeobecňovať vlastnú skúsenosť na normu. A preto ale urobím to isté. A mám skúsenosť byť v diskusii v menšine. Preto chcem vám poďakovať alebo vyjadriť možno podporu, že asi pre vás nebolo ľahké prísť sem, lebo ak som správne pochopila, už ste diskutovali predtým a zrejme poznáte tie stanoviská z divadla. A myslím si, že povedzme, rodovo citlivý prístup by mal byť taký, že by mal podporiť tých, ktorí sú v menšine. Myslím tým, ktorí majú menej hlasu, menej priestoru, menej podpory, menej peňazí na rozvoj. Poznám kritiku rodovej pedagogiky, alebo teda čítala som rôzne, ide o to, čo je kritika, hej, ale znova nebudem odbočovať. Myslím si, že človek, ktorý pozná, čo je rodovo citlivá pedagogika, nemôže s ňou nesúhlasiť. Myslím, to je moje presvedčenie. A stretla som, a naozaj preto som aj hovorila na začiatku, ten šok z toho, že tá učiteľka, ktorú som milovala, bola feministka. Mi to nešlo dole, ako môže. Veď to je divné, veď feministky nenávidia mužov a feministky chcú robiť zo žien mužov a z mužov ženy. Ale urobila som ten ďalší krok, že išla som si to vypočuť. A zistila som, že to nie je o tom. Ale že to je o tom, že bez ohľadu na to, či som žena alebo muž, tak si zaslúžim priestor. Muž, nebudem hovoriť znova nejaké historky zo života, ale takisto, dobre, k kritike rodovo citlivej pedagogiky. Čítala som viacero apelov v poslednej dobe, ktoré hovorili o tom, že rodovo citlivá pedagogika je nebezpečná preto, lebo. Ale nič z toho, alebo to, čo uvádzali, že im prekáža, by prekážalo aj mne. Úplne súhlasím s tým, že by mi nesmierne vadilo, ak by niekto chcel nanúcovať môjmu dieťaťu niečo, čím nie je. Podpíšem sa po to hneď teraz. Nesúhlasím s tým, aby niekto nanúcoval môjmu dieťaťu, aby bolo niečím, čím nie je. A preto som za rodovo citlivú pedagogiku. Lebo rodovo citlivá pedagogika, ak sa, neviem, odporúčam naozaj, ak sa dozviete o tom, o čom to je vlastne, lebo rodovo citlivá pedagogika není o témach, rodovo citlivá pedagogika není predmet. Rodovo citlivá pedagogika je prístup. A ten prístup je taký, že zohľadňuje to, že každé dieťa je najprv Janičko, Marienka, Anička, Klaus alebo Rebeka a až potom
je materiál, z ktorého chceme alebo nechceme niečo urobiť. Lebo si myslím, že deti by nemali byť materiálom, ale sú živé bytosti. A ak ste teda, reakcia na to, ak ste pedagogička, a neviem, ako myslíte, že dieťa nie je schopné diskutovať, deti diskutujú, odkedy vedia rozprávať a ešte predtým diskutujú neverbálne. V tom zmysle, že áno, majú problém so slovnou zásobou, nevedia formulovať argumenty, ale vedia jasne vyjadriť názor. Deti to vedia a je na nás dospelých, ktorí tú slovnú zásobu máme, aby sme tým ich argumentom porozumeli. A aj veľmi často to vyjadrujú. Hneď vám dám ešte, lebo vlastne na to predstavenie. Ja som tiež to predstavenie videla som ho viackrát. Nemám skúsenosti, ale je pravda, že som videla už dávnejšie, ale ja som nemala pocit, že by boli nejaké negatívne reakcie, čo samozrejme neznamená, že nemohli byť. Vy ste minimálne toho príkladom, že boli. A rodovo citlivá pedagogika, rodovo citlivý prístup kdekoľvek, nielen v pedagogike, je presne ten, že ak aj len jeden bol negatívny postoj alebo negatívna reakcia, je to dôvod na to, že prečo. A je to tiež dôvod na otázku. A rodovo citlivá pedagogika robí to, alebo rodovo citlivý prístup práve v divadle, v čomkoľvek, že tie otázky kladie. Preto si myslím, že človek, ktorý si váži vlastné deti a sám seba, nemôže mať nejaký zásadný nesúhlas voči tomuto. Žiaden výskum, ktorý povie, že výsledok je 100%, nie je pravdivý. To je len reakcia na to, že 100% tam chýbal otec. Taká realita nie je 100%. Ak výskum hovorí, že... Tam boli rôzne druhy psychiatrických porúch. Ja viem, rozumiem, ale že ste povedali, že... Tam bolo strašne veľa čísel. Áno, ale ste povedali, že v 100% chýbal otec. No, tak výskumu by som nedôverila bez ohľadu na to, kto je autor, ktorý povie, že 100% čokoľvek. Či je pravda, alebo nepravda. Som výskumníčka, fakt. Ďakujem. Ešte vy ste chceli? Chcete reagovať, či nie? Nie. No vlastne, keď sa bavíme o tom, že či sú schopné... Či sú schopné deti diskutovať, alebo nie. A samozrejme na tej svojej úrovni v istom zmysle sú schopné diskutovať, ale predovšetkým oni nasávajú to, čo vidia, čo počujú. Hej. Čiže ak tam náhodou dáte tie hanlivé slova, vedzte, že oni ich 100% budú používať. Hej. Ak tam vsuniete nejakú myšlienku, tu vstrebajú. Hej. Čiže, áno. Ja tomu rozumiem, ja hovorím ako príklad, to som pochopila. Hej. Čiže naozaj oni predovšetkým nasávajú všetko, čo vidia a počujú, predsa na nich vplýva. To si asi nemusíme vysvetľovať. Ja by som, môžem ja na to reagovať, lebo z hľadiska zase divadla, lebo je to veľmi zaujímavé. Ja tiež si vážim, že ste sem prišli. Dokonca sa aj teším. Ide o takúto vec. Ako náhle vy začínate vetu s tým, že z môjho pohľadu, samozrejme, musím si to preukliať, že deti nie sú schopné diskutovať a nevedia, čo si majú myslieť, a to znamená, že potrebujú ochranu. Áno? Ako náhle existuje teória, ktorá vyžaduje ochranu, znamená, že existuje nejaké nebezpečie. Čiže svet je v nerovnováhe. A kto je tým nebezpečným? Čiže kde si je problém? Keď niekto neustále potrebuje niečo ochraňovať a kde si niekto niečo vyráma preto, aby bol boj, aby bol jednoducho nebezpečie. Ja si tiež nemyslím, že deti nevedia diskutovať, pretože súčasne robím aj tvorivú dramatiku a tvorivé písanie a musím povedať z vlastnej skúsenosti, ktorá sa teda nemá zovšeobecňovať, ale moja skúsenosť je taká, že čím sú deti mladšie, tým sú tvorivejšie, tým sú aktívnejšie a ostrejšie vidia svet. Čím sú staršie a stávajú sa tínedžerskými alebo majú viac rokov, prestávajú byť také tvorivé a prestávajú mať ako keby vlastný názor. Sú strašne zviazané normami a menej ich odpovede sú brískne. Malé deti podľa mňa vedia diskutovať, sú neskutočne tvorivé a čo si majú myslieť? Vychádza mne zase taká pozícia akéhosi vševedúceho nás, pozície rodičov. Pre mňa je dieťa individualita a to, co bolo aj pre nás vždy v divadle, že vlastne dieťa je samostatnou individualitou na tej úrovni, ktorej je. To znamená, že samozrejme od batoliat, pre ktoré sme začali robiť predstavenia, ktoré nikto nerobí, lebo si myslí, že batolia nie je schopné vnímať tvorivé impulzy, taký bol názor na to. Jednoducho je takisto konzumentom na tej divadelného predstavenia je veľmi tvorivé a začali sme to robiť práve preto, lebo v tomto danom veku dokážu vnímať tieto impulzy a na tom svojom danom vekovom stupni každé dieťa
chlapec, dievčatko dokáže vnímať tieto impulzy, áno, musí sa diskutovať s ním ten rodič, ale rodič nie je vševedúci a nikdy nebude. Ako náhle sa vstáva do vzťahu medzi rodiča a dieťa, súva dominancia. Dominancia hovorí o neprávosti a znevýhodňovaní. A tam sú veľké problémy. Ako zachovať rovnováhu a rovnoprávnosť v takomto vzťahu, ktoré má inú zodpovednosť, samozrejme, že rodič má inú zodpovednosť ako samozrejme to dieťa. To je práve na tej, podľa mňa, rodovom citlivom pohľade alebo na antidiskriminačnom pohľade, už aj na pozíciu dieťaťa, aj na pozíciu dospelého. Pretože to je podľa mňa základ rodovo citlivého divadla. Jednoducho vychádzať z toho, že všetci sme individuality, máme svoju zodpovednosť na danej úrovni, ale nikto nie je dominantný. Takže k tej tvorivosti toto a potom som sa pobavila na tom, alebo chcem vám povedať, že mali ste problém s Aničkou Ružičkou, ale s tým, že sa princezne len tak žerú v rozprávkach slovenských, nikto nemá problém. S tým, ja s tým mám obrovský problém. No, ale väčšina to prijíma. Väčšina prijíma vlastne, že takýto tento model je, že sa niečo rozseká. Tam je plno násilia, alebo princ dostane za odmenu princeznu. To je v poriadku. Princezna je zbavená vlastne svojej vôle a jednoducho môže ísť. To je absolútny diktát správania malým dievčatkám. Čo ty chceš, však ťa aj tak niekomu dajú. Však veď aj princezna. A ešte sa budeš cítiť ako princezna, moja zlatá. Obchodovanie so ženami je trestný čin. Áno. Takže viete, že jednoducho prišlo narušovanie. Samotné divadlo a tvorba pre deti je jedna veľké klišé. Veľké utvrdzovanie absolútne dominantných, násilných, si dovolím tvrdiť, pretože máme za sebou diagnózu slovo, noriem, ktoré podporujú v ľuďoch násilie. Rodičia to nevedia. Ak to niekomu poviete, tak vás má za blázna. A nesnažíme sa to nahrádzať nejakým iným prejavom alebo iným podnetom, čo našťastie teda bol ten nešťastný bláznivý Karol, ktorý potom prišiel a napísal tú Alenku, potom prišla Pipi, dlhá pančucha. A sú tam také prejavy, ktoré trošku narušujú tieto normy, tieto strašné klišé. Ďalším klišé je, že to musí byť stále vtipné, veselé a usmievavé. Lebo deti potrebujeme chrániť pred smútkom. Chrániť pred problémami. Nie, pre niektoré dievčatko je problém, že nemôže behať a vešať sa na stromy. Pre niektorého chlapca je problém, že nemôže plakať a nechce sa byť. Je to problém. A my vlastne takýmito postojmi, ako keby sme znemožňovali ten individuálny rozvoj detí, znemožňujeme individuálnu diskusiu s tými deťmi, pretože obhajujeme niečo, čo je väčšinovo prístupné a čo je v kultúre už odobrené stáročiami. Ale problém vlastne našej nespravodlivosti, tu sa pozerám na moje kolegyne, našej nerovnováhy, disharmónie, väčšinej ochrany vyplýva práve z týchto našich rôznych omylov, z toho, že vlastne svet civilizácie je barbarský, položený na krvi, na bojoch, vyhrávajú vždy tí silnejší a to akceptujeme aj v tvorbe pre tie deti. A my sme práve ukazovali trochu iný model a ja si myslím, že môže byť zoženštený chalan, kľudne, môj syn bol zase vlastná skúsenosť, mimoriadne introvertný, nikdy nerecitoval na Mikuláša, pretože sa bál. Môže byť zmuštené dievčatko a vôbec to neznamená, že to dieťa nenájde svoju vlastnú identitu. Že jednoducho mu to poškodí ďalej. Možno práve naopak. Takže to je trošku taký exkurs jednak k tvorbe pre deti a jednak v čom sa naozaj orientujeme a hľadáme aj iné témy pre tie deti. Preto sme mali tému o smrti. Niečo, čo je iné trochu pre detského diváka. Nie len veselé. My si naozaj musíme uvedomiť, že vlastne každý spisovateľ, každá spisovateľka, každý z nás sme jednoducho produktom danej doby, kde žijeme, danej výchovy, daného vzdelávania, danej viery a prenášame vlastne isté veci nechtiac a nevedomky do našej tvorby a plne za to potom zodpovedáme a sú tam aj veci, ktoré nie sú jednoznačne oslavné alebo dobré. Takže to k tomu, no. Ja ešte možno by som k tomu povedala takú inú vec, že ja si myslím, že problém našej kultúry vo vzťahu k tomu, ako sa správa k deťom je, že vychováva deti k poslušnosti a nie k zodpovednosti a k tomu, aby... A súčasťou tej zodpovednosti je to, že mám proste spektrum možností, z ktorých si môžem vyberať.
tak opomínam proste možnosti, ktoré prináša oslobodenie sa od mustier, ktoré vytvárajú rodové kategórie, tak ho v živote veľmi ochudobňujem, pretože ho obmedzujem jednak. Pre mňa je hrozné tvrdenie, že deti nediskutujú alebo že deti nemajú čo diskutovať. Hej, to počúvame bežne, že ty so mnou nemáš čo diskutovať, hej, lebo som povedala, lebo som povedala, ja som tvoja matka. Hej, keď sa pozrieme na to, proste koľko slov vo výchove používame rozkazovacom spôsobe, hej, koľko slovies s predponou nepoužívame pri tej výchove. Ja sa pri tom pristihujem a radšej si to nepočítam niekedy, hej. Ale akože toto všetko naozaj, ako keby ten rodový aspekt alebo rodovo citlivý aspekt toho je len taký výsek, ale my ako keby sme si neuvedomovali, že naše dieťa nemusí mať ani náš svetonázor. Hej. Je to ťažké proste zobrať dieťa do kostola alebo do chrámu inej viery, než tú, ktorú vyznávame, alebo ak nevyznávame žiadnu napríklad. Hej. Je ťažké proste, lebo akože čo keď sa nám to dieťa potom v úvodzovkách utrhne niekedy, hej, a nebude také, ako sme my, alebo ako by sme ho my chceli mať. A ja si naozaj myslím, že dieťa je proste autonómny, nezávislý subjekt práv, ktorý má naozaj právo na to, aby sa vo svojom živote stretol so všetkými možnými alternatívami a videniami toho, proste, aká môže byť realita a učil sa proste, alebo učilo sa to dieťa ich akceptovať, hej. Ako mne to príde hrozne absurdné, že nikto nehovorí o tom, aké hrozné, sexistické, násilnícke sú reklamy a pritom, keď tá reklama beží, tak necháme to decko, aby s otvorenými ústami a so zatajeným dýchom tú reklamu pozeralo, hej. Toto nám nevadí, ale keď zrazu proste niekto chce otvárať deťom tie možnosti, chce ich vymaniť proste z toho, čo naozaj znevýhodňuje nielen ženy, ale aj mužov, hej, lebo ako... ja neviem, ale z toho, čo sa rozprávam proste z generácie, ja neviem, môjho otca, alebo tak, ako tam bol pre muža problém ísť vonku s kočikom, hej. Dneska už teda sa objavuje to, že niektorí muži sa starajú, ale keď príde muž za svojím zamestnávateľom, že chce ísť na materskú, hej, tiež otázka, prečo sa to volá materská a už teda vonkoncom otázka, že prečo sa to volá dovolenka, hej. Tak akože tiež to není úplne štandardná situácia. Hej? A toto všetko obmedzuje aj tých mužov, ktorí, dajme tomu, si to vedia predstaviť a aj to chcú. To sú proste, alebo to, že náš právny systém neumožňuje paralelné čerpanie materskej dovolenky v úvodzovkách pre obidvoch rodičov, hej, že časť úväzku by si odpracovali, pri dieťati by sa prestriedali a druhú časť úväzku by mali krytú zo sociálneho poistenia. Toto v našej krajine nie je možné. Čiže to, čo proste na čom lipneme v malom, keď sa snažíme deti uchrániť od toho, čo považujeme za inakšie a to, čo považujeme teda v úvodzovkách za škodlivé, tak potom sa nám pretavuje do spoločenských štruktúr, pri ktorých, keď sa pristihneme, tak nás takisto znevýhodňujú. To sa týka výberu povolania, to sa potom týka toho, aké sú platené ženské a mužské povolania, to sa týka toho, akú autonómiu potom ženy majú alebo nemajú v intímnych vzťahoch, akú majú slobodu z tých vzťahov odísť, keď sú napríklad násilnícke alebo inak pre ne ohrozujúce. Takže toto všetko má potom dopady na to, ako v budúcnosti vyzerajú všetky štruktúry, v ktorých sa pohybujeme a ktoré nás často zošnurovávajú. Takže ja si naozaj myslím, že je hrozne dôležité, aby proste deti ako autonómne bytosti, ktoré majú autonómne a od nás nezávislé právo na informácie, či sa nám to páči, alebo sa nám to nepáči, majú právo sa o sebe rozhodovať do miery, v akej sú v tom čase rozumovo a vôľovo vyspelé, znamená, že aj my im pomáhame k tomu, aby boli rozumovo a vôľovo vyspelé a že pomáhame im aj tým, že im naozaj ukazujeme, že v živote neexistuje len jedna možnosť a jedna línia, po ktorej majú ísť. A už len taká poznámka na záver, ktorú si nedokážem teda odpustiť, že ak tvrdíme, že to všetko je také hrozne prirodzené, tak potom ako môže jedno divadelné predstavenie túto prirodzenosť ohroziť? Ja som ešte reagoval na to, že ste vrávali teda, že tie deti nekomunikujú, teda nediskutujú, ste povedali. Tak ja hrávam už spomínané predstavenie pre batuľatá a tie deti fakt nevedia teda verbálne komunikovať, ale verte mi teda, že komunikujú a diskutujú tie deti. Ja mám 3 deti. Viem, že komunikujú, ale nevedia kriticky
niekde niečo poviem, že je to tak to príjme. Opäť vám budem oponovať, lebo najkritickejší divák je dieťa. Áno, ale nemáte naše skúsenosti. Nie sú naozaj je ich strašne veľa. Najťažšie je hrať pre dieťa, pretože ako už naznačila Iveta, to dieťa je priame, neskazené. Jednoznačne vám dá najavo, že ho to nezaujíma, že sa mu to predstavenie nepáči, že sa nudí, otočí sa, nepozerá sa a hrá sa strašne zle. Proste to dieťa vás vypne. My dospeláci to ako si vydržíme a nedáme vedieť, čo cítime, čo si myslíme o tom, na čo práve hľadíme, pretože sme vychovaní, myslíme si a odídeme z predstavenia bez toho, aby sme pocítili my na javisku, čo sa deje. Toto dieťa nedokáže proste, ako to nebaví, za 10 minút sa vám otočí chrbtom a žije si svoj svet. Takže túto spätnú väzbu máme veľmi rýchlo a veľmi okamžite. Ešte ste vraveli, ešte si dovolím si zareagovať. Ale hádam nie. Nemá to zmysel a nežiada sa mi. Ja len chcem povedať vám, ale všetkým. Bez toho, aby som teraz chcel niečo uzavrieť, nie. Že som si istý a jednoducho viem a ručím za to, že v tomto divadle, aspoň odkedy ja mám možnosť v ňom byť, sa deťom neubližovalo, ani sa deti nemanipulovali. Dokonca sme sa snažili ich nemanipulovať ani zlým vkusom a umeleckým názorom, že sme sa snažili ho mať akýsi, ktorý sme považovali samozrejme za obhajiteľný. Isté, že mi je úprimne ľúto, že sa bojíte za svoje deti tohto divadla, že ich sem proste nepustíte, bojíte sa mojej práce, že samozrejme, že to mi je ľúto, to nie je dobrá správa. Našťastie teraz sú aj predstavení, hráme našťastie veľa a stále ešte ľudia ako si chodia. Ale chcem ubezpečiť všetkých, vás nepresvedčím, ale netreba, že v tomto divadle sa, ešte raz opakujem, deťom neubližovalo, ani sa s nimi nemanipulovalo, ani tie deti nikdy nepresvedčali o niečom, čo... O ničom. Príďte sa presvedčiť, doneste svoje deti, uvidíte, rozhodnete sa. Verím, že svoje deti poznáte a že sa rozhodnete správne. V každom prípade teraz tu sedíme a kopeme za rodovo citlivé divadlo, ale osobne si myslím, že to je termín taký, ako začína byť aj taký, akože načo, pretože keď sa tak, čo sa o tých veciach dozvedám, si myslím, že celý život by mal byť rodovo citlivý. Každá ľudská a spoločenská činnosť by mala byť citlivá a vnímavá. Od predstavenia, od rasizmu, ktoré ste videli dnes, alebo nevideli, ale vy, čo ste ho videli. Prečo nie? Nevidím v tom nič zlé. Budem čo najmenej expresívny, tak poviem teda, že tie nezmysly o prerábaní identity rodovej sú proste nezmysly. Sú to nezmysly, jednoducho je to tak. Ani bosorky neexistovali a pálili ich. Tiež to boli nezmysly. Toto sú tiež nezmysly, ale asi to chce nejaký čas. Ale ja to viem. Ja to viem. Za seba dám ruku do ohňa a za svoju prácu. Aj keď vy to predstavenie. V každom prípade predstavení na plagáte je veľa. A teda nie všetky sú rodovo citlivé, niektorí sme aj veľmi necitliví, zdá sa. A zaslepení, ale naozaj dá sa vybrať z plagátu a z titulov, ktoré hráme pre deti a pre dospelých. Teraz ja tu hovorím o práve každého diváka, každej diváčky prísť do divadla a nájsť si svoju tému. A o povinnosti divadla myslieť na každého, kto by chcel niekedy do divadla doniesť svojich 2,50.
Nemôže sa divadlo, nemalo by sa vyhraňovať pre nejakú zaujímavú skupinu alebo inú skupinu. Nie, divadlo musí byť vecou otvorenou a musí nájsť silu diskutovať o všetkom, o čom sa diskutovať smie. Ďakujem. Ak by ešte boli nejaké otázky z pléna, aj iné? Dobre, ja som veľmi rád prišiel na túto diskusiu a bol som zvedavý, ako budú ľudia reagovať práve na otázku rodovej rovnosti. Ja tu budem hovoriť rodová rovnosť. Lebo pre mňa je to v prvom rade odstránenie diskriminácie medzi mužmi a ženami. Ja som veľmi rád, že pani právnička práve spomenula tie veci ako materská, tie veci ako zamestnania, kde sú fakt ženy veľmi výrazne diskriminované. Som majiteľ spoločnosti, takisto som zamestnávateľ. Pracujem v zdravotníctve. Tiež nie som nadšený, keď zamestnám šikovnú sestričku, ktorá mi po roku a pol oznámi po zaškolení a všetkých veciach, že odchádza na matersku, ale proste musím to akceptovať, je to tak. A to miesto budem držať. A práve o tomto sa bavme, aby tie ženy po skončení vysokej školy nemuseli tú kariéru dlho robiť, aby si to miesto vybojovali, aby sa mali kde vrátiť. Takže ja by som fakt bol najradšej, keby zmizli z našej spoločnosti slovíčka rodová rovnosť, juvenilná justícia, pro-life akcie, samozrejme LGBTI. Báme sa o diskriminácii. Naozaj je to len diskriminácia. A tieto slová, ktoré sa tu začali v dnešnej spoločnosti veľmi často zjavovať posledné 2 roky, preto možno aj problém s tým vystúpením nastal. Zamyslíme sa nad tým, prečo. Nenechajme sa ovplyvňovať tým, čo vidíme v médiách, čo nám tlačia niektoré skupiny, jedni alebo druhí. Fakt naozaj máme sa tu o odstránení tej diskriminácii. A deti, je to veľmi citlivá téma, takisto som otec, som rozvedený, mám striedavú starostlivosť, takže viem, čo to je byť žienka domáca, keď mám deti týždeň doma a musím prísť takisto unavený z práce, navariť večeru, naučiť sa s deťmi, uložiť ich spať, osprchovať. Som na tom sám. Takisto ako moja ex-manželka zase v druhej domácnosti do 5 kilometrov odo mňa, lebo také sú pravidla. Ale chceme vychovávať deti obidvaja. Chceme ich vychovávať najlepšie, ako vieme. Preto práve pri tejto rodovej rovnosti a diskriminácii mužov a žien začneme tam hore. Aby tie deti videli, že tie muži a ženy sú rovnocenní. Nie len pracovne, ale aj možnosťami sa presadiť v živote, ísť si za svojím šťastím a za svojimi víziami a cieľmi. Preto neodupierajme našim deťom túto možnosť slobodnej voľby a rozhodnúť sa, ako cestou sa vyberú. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ešte tu niekto sa hlásil? Vy ste povedali, dievčatá. Ja veľmi s tým súhlasím, čo povedal pán. Ale ja napríklad tú rodovú ideológiu troška ináč vnímam. To, že ženy a muži si majú byť rovnakí v právach, povinnostiach, rovnosti príležitosti, to je fantastická vec. Ale vlastne v tej rodovej ideológii nejde len o to. Tu musíme rozlišovať to, čo je... Vy ste veľmi dobre povedali, že slovenčina je veľmi možno, že chudobný jazyk. Že niekedy používame iné slova a nevieme to celkom vyjadriť. Že naozaj sú zahraničné slova sex, potom je gender, potom je pohlavie, že sa to nejako tak mieša. A myslím si, že vtedy niekedy ľudia sú zmetení z toho, že aký je rozdiel medzi tým rodom a medzi pohlavím. Hej? Že sa to mieša a veľakrát aj chceme povedať a ináč to nejako myslíme. Takže voči tomu, čo ste hovorili, ja si myslím, že nie je čo povedať. Hej? Je to dobré, aby tá rovnoprávnosť bola. Ale napríklad, keď sa týka nejakej kritiky na túto tému alebo nejakú pripomienku, tak možno, že ste účastní v nejakých diskusiách ohľadom prípravy tvorby stratégie ľudských práv. A v podstate tam máte príklady toho, ako tá tolerancia tam nefunguje naozaj.
že účelovo sa menia skupiny, ktoré formulujú texty. Keď sa na jednej strane dohodne, že dobre, tak príďte nejaký tretí sektor a poďte hovoriť o tých témach, vás začlenujeme do tých skupín, poďte to robiť. Tak tí ľudia sa prizvú, ale sa urobí potom užšia skupina, ktorá formuje texty. A povie sa, vy tam sedte, diskutujte, ale nemáte právo nič do toho textu povedať. My sme sa rozhodli, že užšia skupina ľudí bude formulovať. Pred nejakými 2 týždňami tiež vlastne v Bratislave, keď bol tá otvorená možnosť, také okrúhle stoly robí ministerstvo ohľadom LGBTI skupín, tak tiež bola taká otvorená diskusia a prišli sa k nejakým záverom, ktoré sa povedali, dobre, dáme to tam, ale text potom bol preformulovaný, bol zmenený, bol účelovo vymazaný. To, čo bolo kritické, tam nemohlo zaznieť. To znamená, že na jednej strane je to taká diskusia otvorenosti, ale už keď sa ide niečo zapísať, tak jednoducho vám povedia, vy môžete diskutovať, ale nemáte právo nič tam zapísať. Čiže buďte radi, že tu ste a že je to otvorené. Preto vlastne aj možno, že pýtala sa vlastne kolegynka na tú spôsob kritiky. Lebo možno, že toto je unikátna možnosť, ako sa dá diskutovať. Ja myslím si, že aj to divadlo bábkové je dobre v tom, že naozaj hľadáte priestor pre tú diskusiu. Ale na častokrát není možná. To znamená, že nedá sa vecne diskutovať a argumentovať názor proti názoru. Čiže aj v tomto treba byť taký pozorný a otvorený a počúvať názory vlastne všetkých strán a pripustiť aj tú diskusiu z každej strany. Ja ešte skôr, ak iba úplne kratučko, v podstate toto bolo asi možno také nedorozumenie na začiatku, ktoré ten pán vlastne vyjadril, že ja by som v 90% s tým súhlasila, čo ste tu povedali takmer vo všetkom. Aj dokonca s tými stereotypmi, aj rúžová, aj modrá, aj chlapčenská a dievčenská roli. Vidím to doma, mám aj chlapca, aj dievčatá a vidím, ako sa hrajú a v živote by som im nebránila. Hej, dokonca nechám chalana, aby si oblikovala dievčenské šaty. Ale skôr by som vyjadrila presne toto, že od roku 2006, keď vznikla tá hra, sa pojem rod a rodová rovnosť obrovsky rozšíril. Akože nie som nejaký sfanatizovaný, nie som nejaká fanatička veriaca, ktorá sa teraz chytila pojmu rodová ideológia, alebo ako ste tam pridružili ešte tú juvenilnú justíciu, čo je totálna hlúposť. Skôr som kritická a dovolím si povedať, že v súčasnosti za posledných 5 rokov sa pojem rod a rodová rovnosť rozšíril a bola som osobne na tom workshope, ktorý spomínal tento pán, že v Bratislave bolo to na ministerstve spravodlivosti a tam proste som pochopila úplne to, čo som dovtedy vedela, pretože sledujem, čo sa deje v politikách rodovej rovnosti a podobne, že vlastne táto téma je rozšírená o všetky možné témy. Boli tam účastníci z celej širokej komunity LGBTI, ktorí sú známi z médií, zo všetkých organizácií, dokonca aj transrodoví, komunita transrodových. A v podstate tí sa veľmi chytili témy rodu a rodovej rovnosti. Čiže my vyzeráme, tí, ktorí sa kriticky vyjadrujú k pojmu rod alebo rodová rovnosť, ako nejakí fanatici, ktorí chcú nejakú patriarchálnu sexistickú spoločnosť zachovať, lebo nám to tak vyhovuje. Ja si myslím, že akože matky, my čo sme teda matky na plný úväzok, ak to nechceme nazvať na materskej dovolenke, takže sa cítime feministky, len sa nemôžeme realizovať a možno nás nepočuť v médiách, lebo máme ešte malé deti a nemáme ich komu nechať. Ale chcela som povedať teda, že ten pojem je fakt rozšírený a možno preto sa obávam tej rodovo-citlivej výchovy, pretože oni nás jednoducho nepustili k slovu, keď sme hovorili, že my by sme si neželali, aby výchova k ľudským právam išla týmto smerom. Hej, že vlastne výchova k rodovej rovnosti, pretože pojmu rod sa chytajú transrodoví tak, že majú svoju organizáciu, že povedia,
nepoužívajú pojem pohlavie. Pre nich pohlavie neexistuje. Existuje iba rod a oni napríklad sú za zmenu rodu. Hej, nepovedia, že chceme zmenu pohlavia ako medicínsku. Povedia, že chceme proste, hlásime sa k rodovej rovnosti, ale nie ako k rovnosti mužov a žien, ale ako k rovnosti rodov. Pre transsexuálov, teda transrodových, sú iba mantinely muž a žena. Všetko, čo je medzi tým, je rodové spektrum a v podstate oni si vyberajú z rodového spektra tie svoje rodové identity. A teda tento slovník, proste tento pojem, keby ste chceli pochopiť tých ľudí a keby ste boli na tom workshope a počúvali ich, museli by ste mať slovník, ja som si ho teda našťastie predtým naštudovala, všetkých termínov a cítili by ste sa ako na inej planéte. Čiže na Ministerstve spravodlivosti v roku 2014 sa tieto veci riešia. Ide to ďalej. Sme vo workshopoch, hovoríme, nechceme tento druh rodovej rovnosti. Aj keď nie som moderátorka, tak možno by som si dovolila do toho vstúpiť, lebo myslím, že tu riešime teraz politiku vlády. To nie je politika. My sa asi vraciame k tomu názvu dnešnej diskusie rod. A že vidím, že odchádzajú ľudia, tak tuším, že to môže byť aj preto, že možno nie celkom všetci vedia, o čom hovoríte. Takže dovolila by som si k tomu len také intro povedať, že Stratégia ľudských práv je dokument, ktorý pripravuje súčasná vláda. Nie som ja účastníčka, ani tvorkyňa, ani spolutvorkyňa tej stratégie, iba ten proces trochu sledujem. A ten záväzok vlastne súčasná vláda prebrala po predchádzajúcej vláde, pretože chápala, že vlastne musí nejakým spôsobom kodifikovať to, čo chce robiť v rámci záväzkov, ktoré má medzinárodných. Hej. Stratégia ľudských práv, ktorú vláda robí, nie je normotvorný dokument. To znamená, ona nevytvára štandardy ľudskoprávne, tie sú dané medzinárodným konsenzom ľudskoprávnym, kde všetky štáty sveta, alebo takmer všetky štáty sveta, s výnimkou asi 4, ktoré nie sú v OSN, pretože na dokumentoch OSN je tá stratégia postavená, sa zhodli na tom, čo sú štandardy, hej. A táto vláda nerobí nič iné, iba sumarizuje, čo sú tie štandardy a sumarizuje to, aká je situácia a akými konkrétnymi krokmi ide tie štandardy náplňať. Čiže za seba nemôžem povedať len nič iné, než to, že aj keď teda som v tom videla, ako sa k rôznym snahám a iniciatívam, ktoré popierali viaceré ľudskoprávne štandardy, ktoré teda musia byť integrálnou súčasťou stratégie, aj po počiatočnom váhaní teda vláda nevedela, čo má na to povedať, tak ako mňa ako osobu, ktorá si dovolím tvrdiť, že viem a poznám tie štandardy a viem, o čom sú a viem, na čo sú a viem, na čom sú postavené, tak veľmi kvitujem, že vláda sa k tomu postavila principiálne a neotvárala diskusiu o tom, čo má byť obsahom tých štandardov. Ako myslím si, že už sme ďalej než v 16. a v 17. storočí, kedy sme teda, ak použijem tento prípad, ešte upaľovali bosorky a áno, aj keď k nám to ešte nedošlo, tak naozaj v medzinárodnom ľudskoprávnom diskurze sú ľudia, ktorí sa teda považujú za transrodových, naozaj sú jednou z najdiskriminovanejších skupín. A to isté platí o nehetero ľuďoch, pretože tí ešte nemajú formálne garantované ani úplne najzákladnejšie práva, ktoré sa týkajú ich osobného a majetkového života. A o tomto tiež už vo väčšine krajín sveta v podstate nie je diskusia. Takže pripúšťate, že rodová rovnosť je rozšírená o pojem. To chcem povedať, že nečudujem sa tomu, že tí ľudia, ktorí broja proti rodovej rovnosti, hoci o nej často veľa nevedia, broja proti tomu, aby ľudia neheterosexuálni mali práva, ktoré v súčasnosti nemajú, pretože to naozaj spochybňuje základný princíp, na ktorom je postavený patriarchát a týmto princípom je heteronormatív. Keď sa zrúti tento heteronormatív, tak sa to celé môže zrútiť ako domček z karát, všetky mocenské rodové štruktúry. A ja chápem, že to tým ľuďom vadí, pretože zrazu proste ženy nebudú mať pocit, že musia žiť iba a vôbec, akože, že proste máme nalinírované to, kto sa nám má páčiť, do koho sa môžeme alebo nemôžeme zalúbiť, lebo áno, sexuálna orientácia je nejaké spektrum. A tiež, ako to pustíme len tam, kam nám to spoločnosť dovolí častokrát. Ja si teda len dovolím dokončiť, pretože ste ma prerušili v tej mojej myšlienke, že naozaj potvrdili ste, že pojem rod a rodová rovnosť vyvoláva obavy, nespokojnosť a napätie práve preto, lebo je už
oproti 5 rokom dozadu značne rozšírený. Je nejednoznačný, nie je jasne zadefinovaný. Ja osobne poznám iba jediný medzinárodný dokument, kde je prvýkrát zadefinovaný rod. Definícia rodu, nie len spomenutý rod, ako máme v antidiskriminačnom zákone u nás na Slovensku, ale skutočne zadefinovaný, tak to je Istanbulský dohovor, ktorý zatiaľ ešte teda podľa mojich informácií neplatí medzinárodne. Opravte ma, ak sa mýlim, ak ho už ratifikovalo tých 10 krajín, ktoré sú povinné, minimálne teda tých 8 členských Rady Európy, opravte ma, ak sa mýlim. Chcela som teda tým povedať, že my sme možno na úrovni, že rodová rovnosť sa vlastne nabalila o rodovú teóriu, ktorých je niekoľko, ktorých sa strašne ťažko kritizuje, pretože same feministky a feministické hnutia priznávajú, že ich je niekoľko tých rodových teórií, nezhodujú sa na všetkých. A dovolím si tvrdiť, že sa filozofia dostala na politickú úroveň a že sa pretláča niečo cez politické štruktúry a potom právom to niekto nazýva, čo sa vám nepáči, že je to rodová ideológia. Ale ideológia je niečo, je to proste nejaká filozofia, ktorá nerešpektuje kritiku, ktorá jednoducho ide cez politické štruktúry a ide ďalej a proste nanúcuje sa. A napríklad, ja som si dovolila tento príklad tej rodovej citlivej výchovy, to je len jeden z príkladov, ktorý možno ľuďom vadil a preto boli veľmi kriticky voči stratégii, ktorú tu nechcem rozoberať. Tak v podstate tam, čo je dôležité, je celoštátna výchova a vzdelávanie k ľudským právam, kde je zahrnutá aj výchova k právam LGBTI a výchova k rodovej rovnosti. A s tým ľudia nesúhlasia, hej. Rozumiete? Teraz napríklad som si pozerala najnovšie, minister Čaplovič pred 2 týždňami schválil nové pedagogicko-organizačné pokyny na rok 2014-2015. Vypadol tam pojem rodová rovnosť. Nahradili ho pojmom rovnosť mužov a žien. Prečítajte si to. Takže možno to stojí za to, že 90% vecí by sme mohli pohnúť dopredu aj vďaka vám a možno práve kvôli tomu, že sa... Lebo nám už odchádzajú vlastne aj ľudia, už sú odísť veľa hodín a dúfam, že nie preto, že to nie je zaujímavé. Tak nech sa páči. Lebo sú to už také témy, ktoré sa ako keby vzdialili aj od toho divadelného sveta. Nie, je to pojem rod, ktorý som sa snažila akože cez tú rodovo citlivú výchovu dostať, vlastne vysvetliť to naše, aj za to, tie naše obavy. Ďakujeme. Aj Peťa odchádza. Ďakujeme, že ste vydržali, tí, ktorí ste vydržali. Ďakujeme. Tak, odpovieme trošku na to, lebo to sú naozaj špecifické. Naozaj veľmi stručne. Čo sa týka konceptu rodovo-citlivej výchovy na Slovensku, v slovenských podmienkach, som jednou z autoriek. Môžete si prečítať moje práce, mám ich zavesené na svojej web stránke, je to iba moje meno, takže ju nájdete. Opakujem to, čo som povedala. Ak by existovalo niečo, čo nazývate rodová ideológia a malo taký obsah, ako hovoríte, odmietla by som ju. Ale nič také neexistuje. Som zároveň feministka a teoretička. A pojem rod nie je nový. Pojem rod definíciu má jednoznačnú od 70. rokov. Je tam to, že viacero vecí, ktoré ste spomínali, sú také ako keby útržky z niektorých teórií, ktoré sú ale mimo kontextu. Ja neviem, napríklad, keď ste povedali, že samotné feministky sa nezhodnú na definícii rodu. Áno, ja sama mám vo svojich prácach, že feminizmus neexistuje, ale existujú feminizmy, ktoré v niektorých aspektoch sa navzájom vylučujú. Ale to neznamená, že neexistuje definícia rodu. To iba znamená... Ale nie v právnych dokumentoch. Existuje aj v právnych dokumentoch. Ústavný súd už dokonca používa definíciu rodu a takisto dohovor, aj ústavný súd už používa definíciu rodu. Antidiskriminačný zákon používa rod ako kategóriu a vieme, že antidiskriminačný zákon je právny dokument a ústavný súd, keď interpretoval v jednej kauze, určite viete, že v ktorej, lebo to máte dobre naštudované, tak v prípade, ktorý mal jasný rodový kontext, používa pojem rodový kontext. Čiže dokonca náš ústavný súd už používa pojem rod v tomto význame, ako o ňom hovoríme my. Ale teda existuje dohovor o odstránení všetkých fóriem diskriminácie žien, ktorý bol ratifikovaný už bývalým Československom, do ktorého Slovenská republika hneď po teda rozdelení Československa succedovala. A tento dohovor obsahuje priamo záväzné ustanovenie, ktoré má prednosť pred našimi zákonmi, ktoré hovorí o tom, že štáty majú povinnosť pracovať na tom aj prostredníctvom výchovy a vzdelávania, aby odstraňoval
odstraňoval stereotypy o mužoch a ženách, aby odstraňoval vlastne znevýhodňovania rôzne, ktoré sú pretavované do spoločenských štruktúr. A takisto pri tomto dohovore existuje výbor, ktorý tento dohovor interpretuje a tam existuje veľmi jasná a veľmi rukolapná definícia rodu. Nie je tam definícia rodu. Čítala som si ho dnes. A čo ste si čítali, prosím Čítala vás? som si, že platí na Slovensku od 1987, že pojem gender... Ale ja nehovorím teraz o dohovore. Ja teraz predsa hovorím o všeobecnom odporúčaní výboru pri tomto dohovore, ktorý ale ja hovorím práve o tom odporúčaní. CEDAW je pre nás záväzný. No však ale to je výbor pri CEDAW, ktorý prijíma záväzné odporúčania a záväzné rozhodnutia. Odporúčania nie sú záväzné pre Slovenskú republiku. Skutočne bola som na diskusii s pani Pietruchovou pred mesiacom, pred 6 týždňami. Takže my to máme vydiskutované, nebojte sa, akože mám to fakt... Ja sa vás nebojte sa, ale chcem povedať, že výbor že naozaj chýba definícia rodu. V tomto dokumente, ktorý je pre Slovensko záväzný, neexistuje definícia rodu. Existuje len v odporúčaniach, áno, máte pravdu, existuje len v odporúčaniach, ktoré vydáva ten výbor, ale nie v tom dokumente, ktorý je pre nás záväzný. Povedala tak, že to je taká už špecifická debata, ktorej strácame sa všetci, takže ak by ste si chceli, tak ešte my tu zostaneme a Janka sa môže porozprávať s vami o týchto veciach, lebo naozaj aj to, čo samozrejme, ak sa dejú nejaké neprávosti alebo skrivodlivosti, je to len kvôli tomu, že sme všetci ľudia a všetko sa tvorí. Ja som chcela len povedať na margo aj toho pána, ďakujem mu za jeho vystúpenie. Všetko to, čo sa dneska považuje za normálne a prirodzené, bolo aj vďaka a hlavne vďaka feministickému hnutiu, aj tá rovnoprávnosť žien, vzdelávanie žien a všetky tie veci, takže preto ten feminizmus je pre nás taký otvorený a prínosný. A považujeme to už za samozrejme, čo nebolo samozrejme pred 50 rokmi. Takže vlastne tieto veci, ktoré ste začali riešiť s transgenderom a homosexualitou a podobné veci, sú tiež teraz zrazu nové a nikto to nepovažuje za samozrejme. Myslím si, že neexistujú skupiny ľudí podľa náboženstva rozdelení, ale myslíme si, všetci, ktorí sme tu, sedíme tu, že existujú len dve veľké skupiny ľudí. Jedni, ktorí sú zvýhodňovaní a jedni, ktorí sú nezvýhodňovaní. A vlastne my sme zvýhodňovaní ako heterosexuálne orientovaní ľudia a tí, ktorí sú neheterosexuálne zorientovaní, sú znevýhodňovaní. Sú len tieto dva obrovské póly momentálne medzi nami a medzi tým sa dejú rôzne iné veci politické, ktoré ťažia z tejto situácie. Ak ste ľuďmi citlivými a tolerantnými, nemôžete mať nič proti homosexuálom ani proti lesbičkám, lebo tí ľudia sú sami o sebe dostatočne vydedení a marginalizovaní v spoločnosti a trápia sa. Tak ako nemôžeme mať nič proti starým ľuďom, ktorí žijú tak, ako žijú. Takže tiež sú znevýhodňovaní. Čiže sú skupiny ľudí zvýhodňovaní a neznevýhodňovaní. A o tom je vlastne pre mňa občianská spoločnosť, že sa o tomto začalo debatovať. A to, že sme mali túto šancu, ja to pomaličky, ako vidíte, už uzatváram, ale dám ešte posledných jednu vetu každému z našich hostí, bol pre mňa prvý krok tej občianskej spoločnosti, ktorý sme teraz urobili, že sme mali šancu sa takto porozprávať aj v takom hodnom počte, hoci mladí ľudia odišli skôr, ako sa vyjadrili, ale dobre, že tu boli. A ďakujem za tento prvý krok, ktorý aj vďaka vám sme mali možnosť uskutočniť. Takže ešte každému dám posledné slovo. Nebudem sa opakovať, že proste čomu pocitom rozumiem a tak ďalej, ale aj keď som povedala, že nemám zovšeobecňovať osobnú skúsenosť, tak schopnosť zovšeobecnenia je zároveň aj podmienkou kritického myslenia. Tak trošku zovšeobecním svoje. Keď sa začalo diskutovať o otázke legálneho prístupu k interrupciám na začiatku, asi je pochopiteľné alebo zrejme, že som za zachovanie legálnych interrupcií. A strašne tie diskusie boli také ostré v tom, že kto je za čo a kto je proti čomu. A ja sama som sa nechala zvyklať tým, že som si myslela, že tí, ktorí majú iný názor než ja, sú vlastne proti niečomu a hrozne manipulujú a zavádzajú a podobne. Potom som zistila, že oni vlastne hovoria o mne toto isté. A zhľadala som odpoveď na otázku, že jak je toto možné, veď ja predsa nemanipulujem. A zrejme asi oni si tiež myslia, že nemanipulujú. Tak som pochopila jednu vec, že odkiaľ ja mám informácie o tom, o čom oni sami hovoria. Buď veľmi stručné z diskusí, ktoré nie sú nekonečné, sú obmedzené časovo, kde sa nedá do hĺbky, tak ako aj teraz vidíte, že sekáme niektoré témy.
A ja som brala teda obraz o tom, čo si oni myslia z toho, čo mi veľmi stručne povedali, naznačili, alebo z toho, že som si prečítala, čo niekto z mojich kolegyň a kolegov alebo ľudí z môjho tábora on napísal, čo si oni myslia. A potom som povedala, že toto nie, tak som si začala čítať sama pôvodné práce. A celé, keď to má byť posledná veta, čo chcem urobiť je, lebo povedať, je to, prosím vás, ak hovoríte o rodovo citlivej výchove, prečítajte si moje práce a nie práce niekoho iného, kto hovorí, že čo ja hovorím, že je rodovo citlivá výchova, alebo moje kolegyne. A potom môžeme diskutovať.